Tak, ahojte priatelia. Ahojte. Čau. Ahojte. Ahojte. My vás pozdravujeme z nášho pranického pobytu na Tenerife. Ahoj, Jakubko. A pozdravujeme na Slovensko našich priateľov, ktorých sme dnes prizvali. A Peťka a Štefi a Jakubka a Sofie, ktorí boli s nami na pranickom prechode v lete mesiac, dva, to nám možno poviete bližšie, kedy to už bolo, my si to moc nepamätáme. My už frčíme na dalším. A dnes sme chceli urobiť také vzdielanie a spojenie, vzdielanie skúseností, hlavne vašich a inšpirácia vaša, ako prebiehal váš prechod, ako prebiehali vaše zmeny, čo sa udialo pre vás zaujímavé a aby ste inšpirovali nielen nás, ale aj našich účastníkov, čo sú tu s nami a všetkých, ktorí budú sledovať toto video. Dobre? Takže my sa tešíme, že takto na diaľku 4000 km sme sa dokázali spojiť. To je fantastická technika, teraz takéto veci dovoluje vôbec. Áno. Takže my vás máme ako súčasť nášho programu večerného. Ste tady s náma, je to perfektní. Kamera nezabrala tu všetkých, čo treba, ale verím, že si aspoň užijete tú energiu a prírodu, ktorá je tu s nami. Bližšie, aby nám Kupko do toho bude trošku sem tam vykrikovať, lebo on má mikrofón, tak on spieva. Áno, však musí pozdieľať, on bol s nami na pobyte. My to máme taký chlapečka a ten má v puse zatím dudel, tak uvidíme, až to pije. Dvojročného, presne. Áno, máme tu dosť detí, takže... Že sa pokomunikujú si. Víš čo, ty si vravili, že na prechode, ja som si akorát tak uvedomil, že jedna pani písala, že preboha ženy, aj vy to máte také ťažké v prechode. Vieš, taká pani písala. A ja som si tak uvedomil, že mal som chude napísať, veď to vôbec nie je ťažké. Tak ako v ktorom prechode? Není přechod ako přechod. Áno, presne tak, že nie je prechod ako prechod. To si tak uvedomil, že vlastne aký je to velikánsky rozdiel, že prechod a prechod, že už teraz treba rozlišovať. A já jako bývalý policista taky jsem vstál na přechodě vždycky. Ráno, když školáci do školy, takže není přechod jako přechod. Áno, vy ste to mali dôležitá funkcia. Jsem si teď uvědomil, že máme takové informace, že nám se vrací vlastně cyklus. Že tí, co sú po přechodu, tak... Keď sú zdravé a ešte majú mať deti, tak je možné, že to teličko sa dá do poriadku a obnoví sa po menopauze. No veď, to som chcel napísať, lebo niektoré napísali, jeden napísal, ten príspevok na Facebooku bol práve o tom, že preboha ženy, aj vy máte také ťažké prechody, ja som ešte deti, tam bolo napísané. Áno, takže všetko je možné, takže treba sa na to pripraviť. My varujeme páry, že mají používat antikoncepci znovu, aby to jsou tak jako zvyklí k tomu přistupovat laxně a vlastně my jim vysvětlujeme, že se může udát něco v jejich životě, aby s tím počítali. Tak, Peťko, tak skúsa nám predstaviť skrátke do Štefy a pozdieľať. Dobre, čiže ja som pán Peter Gecík, aby som sa predstavil. Toto je moja už ideš partnerka Števka Mišková. Sme rodinka, ktorá má dve krásne detičky a boli sme spolu teda pred mesiacom a pol asi to bolo, nie? Tak. Pred mesiacom a pol na vlastne pobyte na Krásnej Horke na Slovensku, lebo vlastne vtedy ste to mali tie Tour de Slovakia, teraz je to už v Tenerife, ale aj tam sa chystáme k vám, za vami. A musíme povedať, že ten prechod u nás stále ešte prebieha, ale musím povedať, že je to úžasná vec, že je to super. A hlavne, ja som si to dneska uvedomil, dneska som zistil taký nedostatok ináč, Peťo, Ivka, nad tým musíte ešte popracovať, že na práne je to všetko super, akurát drevo na zimu sa nepopíli samé. Bohužiaľ, nemáme to náplne. Peťo, ještě tě trošku vedle mě je zahraniční účastník,
a z Německa a je mu překládáno, tak malinko klidně můžeš. Ja, Tak... Dáme ich kann auch pauzičku. Deutsch reden, wenn ich das möchte. Das ist kein Problem, aber dann haben andere... Perfekto. Ale potom skončili všetci ostatní úžasní. Ja, dann ich mache noch für dich, Výborne, som nadšený. No, dobre. Takže vlastne u nás, takže to som si uvedomil, že to treba ešte popracovať s tým drevom, to pílenie. A nebo přileďte se na zimu. Áno, Ale my sme super to je na riešili, práne, že čo keď si treba. na práne, tak sa ti do toho dreva chce. To je super, vieš, lebo keď na práne si, tak si unavený z jedla a nechce sa ti ísť ani von s tým robiť, len to odkladáš. A ja som sa teraz na to tešil. Ale uvedomil som si v tom jednu vec. Tento týždeň sme si uvedomili, a my sa potom ešte dostaneme k detálne, ja už teraz skáčem dosť, ale sme si uvedomili, ja som si uvedomil jednu dôležitú vec, že ľudia, že keď ste rozdiel medzi tým, keď ste na práne a nie ste na práne, je ten, že keď nie ste na práne a najete sa, tak dáte si, poviem príklad náš, dali sme si tento týždeň na polovicu jeden lango. Boli sme na jarmoku, hej. A keď nie ste na práne, tak si dáte na polovicu jeden langoš a máte ešte hlad. A keď ste na práne, tak si dáte na polovicu jeden langoš a máte výčitky. Keď sú na mňa dali a pivo po bufe. To je krásne. A nie, že výčitky, že prečo sme za to vydali peniaze, ale výčitky, že prečo to robím svojmu telu, hej? To je akože úžasné. To je krásna skúsenosť. Lebo každý sa toho procesu ešte niekoľkokrát naje a presne je to o tom pozorovať to teličko a čo vlastne zažívaš, či ti to stojí za to ešte. Či ešte je to pre teba tá odmena. Takže krásne si to popísal. Úžasné, že ja sa rozčulujem pri Števke strašne teraz pravidelne, pretože ona pravidelne hento mala nedoje, hento treba, hento ona okoštuje, ale tak naozaj len koštuje. A potom sa postaví na váhu a má o kilo menej než včera. Vieš? On mi to závidí, lebo... A ja si dám, ja dojem jablko pomalej a mám o kilo viac, vieš. A ona si trikrát toľko, vieš. Takže, a ona hovorí, že ale ja som sa tak s pránou dohodla proste, nech si to určí sama. No. Že napriek tomu, že je... Presne tak, telo si robí dokonalú váhu a pre niekoho ešte sú také tie ochranné mechanizmy, napríklad pre teba aj pre niektorých, ktorí ešte majú tendenciu k tomu emočnému jedeniu, že sa mi to ukladá na tom tele. To znamená, keď ochutnáš, tak veľmi rýchlo sa dá pribrať, aby si proste to neprehnal. Máš taký kontrolný systém, aby si to uvedomil, že vlastne nemôžeš úplne môžeš, ale ukáže ti to hneď spätnú väzbu, či je to pre teba OK. Pre Števku je to OK. To jsme si uvědomili, jak je rozdíl zase člověkem, který je na práně, který není, když si trochu pojí. Člověk, který trochu pojí a není na práně, tak trochu nepřibere. Spíš hodí. Ale člověk, který je na práně a trochu pojí, tak trochu opravdu přibere. No toto je ten rozdiel, idem porovnať. Veď aby sme neskákali, lebo ostatní vlastne nepočuli náš príbeh, tak začneme tak od začiatku. My so Števkou vlastne sme už pol roka, alebo 3/4 roka predtým, že sme boli na pobyte, Števka hodne, ja oveľa menej sa venovala tomu, že žila hlavne zelenú stravu, živú stravu a tak ďalej, tak ďalej. Vyvarovali sme sa mäsu a snažili sme sa čo najviac tak zdravo fungovať. A tá práva nás práve oslovila, lebo sa k nám dostala v čase, keď sme hľadali, že čo ďalej, čo ešte. Hej? A ako sme vlastne Ivku a Peťa videli na festivale Poznania na Slovensku tento rok, tak nás to veľmi oslovilo. A sme si povedali, že wow, toto chceme vyskúšať, že s týmito ľuďmi chceme proste vyskúšať ten pobyt, či tá prána je naozaj, ako oni hovorili, pre všetkých. Lebo my, keď sme totiž boli na festivale Poznania, mali sme tam jedných známych, s ktorými sme rozprávali, že bude náš práne. A tí známi hovoria, no jasné, ale vieš, ja by som na pránu ísť nemohol, lebo ja potrebujem mať energiu. Vieš, tí pránisti, vieš, to
čo meditujú stále, oni sú takí bez energie, oni sa nehýbu moc. A potom sme boli na tej vašej prednáške a zistili sme, že vy ste obidvaja prišli po svojich, nikto vás nedoniesol, hej. Máte energiu. A sme si povedali, že wow, takže to asi bude niečo iné. A vlastne potom sme boli na tom pobyte a je to super, pretože sme tam zistili vlastne na tom pobyte, že tá prána je naozaj pre všetkých. A hlavne už aj ostatným to vieme, ja to každému hovorím, že keď no, to fakt sa dá a tak ďalej, tak každému hovorím, že dá. Veď už len to, že s tebou teraz rozprávam, znamená, že aj ty si na práne. Že ako? No lebo keby si nebol, tak si na cintoríne. Hej, vieš, že každý vlastne tú pránu využíva aj dnes, akorát v inej miere, v iných percentách a tak ďalej. A úžasné je to, že tým, že to vieme porovnať vlastne ja konkrétne s tým postom, že ja som predtým, než som vlastne fungoval aj trošku pránicky, tak vlastne som fungoval, pravidelne som si robil každý rok tie pôsty 15-dňové. A viem to brutálne porovnať, aký je rozdiel medzi pôstom a pránou. Pretože pri pôste som nič nejedol, 15 dní na vode som bolo to fantasticky, takisto ozdravujúce, bolo to veľmi fajn. Akurát človek čím dlhšie je na tej vode a nie je, tak tým menej energie má. A pri práne je jedno, ako dlho človek nie je, proste tie energie má stále rovnako, má ešte viac. Hej. Ja teraz pravidelne chodím o 3. o 4. spávať a vstávam spolu s celou rodinou, čiže spím 3-4 hodiny denne, 5 a mám stále plno energie. Dneska som rúbal drevo, chystal som veci a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to fantastické. A v tomto je to porovnanie, ten rozdiel medzi tým pôstom, a to reálne viem zo vlastnej skúsenosti, a tou pránou. A viem to ešte aj z partnerského pohľadu, pretože moja števka, ona keď nejedla predtým, tak mala chuť ma zabiť, dobodať nožom, nepohodná, a bola strašne podraždená z toho hľadu. On hovorí o sebe. Potom povieš ty ešte mi, hej? Tvoj príbeh. On nejedol, pretože bol strašne protivný. Áno, je pravda, že pri tých hladovkách sa to aj píše v odbornej literatúre, že jedna z tých etáp je, že veľmi veľké emočné výkyvy sú tam, človek je podráždenejší a tak ďalej, pretože si odrieka. Presne tá hladovka je o tom, že si odriekam jedlo, aby som sa nejako prečistil, vyliečil a tak ďalej. A to je práve rozdiel pri tej práne, že tam si človek neodrieka. Hlavne si bol aj bez energie, proste taký nepoužiteľný. No a vlastne ja som bývala nervózna, čo ja viem, že si vždy musela doplniť, ja som nerobila hladovky žiadne nikdy, pretože ja by som to nevydržala ani 3 hodiny bez jedla. Ja som vždy musela aj medzi jedlami ešte nejaké proste tyčinky. Hoď to boli raw tyčinky, ale nejaké sladké, proste musela aspoň 3, 4, 5 denne som zjedla, takže ja som si sa snažila, že žiť zdravšie, že nie je z meso a tak, ale ja som si to musela doplňať nejakými sladkosťami a tak, lebo som cítila, že potrebujem deťoch behať hore-dole, tak potrebujem proste viac prúd. No a to samozrejme potom aj mykozy, že ženské mykozy. To ona mala v kuse. Pravda, že fakt bolo to problém, ale ona sama mala vyčítať, že mala na sladké a potom si dala sladké a potom no a už je to tu zase a tak ďalej. Takže je to presne. A pritom teraz si dá čokoládu, keď má chuť, proste si kúpi takú zdravú čokoládu, dá si kúsok a hovorí, že to je strašné, že ja by som mohla zjesť aj kilo a nič mi není. A to je práve to nebezpečné. A v tom je úžasná tá prána, že vlastne, ak sme absolvovali ten pobyt, tak sme tam krásne spoznávali. A neviem, či to aj vy máte. Koľka týždeň máte teraz v rámci toho pobytu? Ktorý sme deň? Teraz. Tretí deň. No, vlastne mnohí by mali pociťovať to, že zrazu ten hlad už nie je taký, aký bol a niekedy možno, že nie je vôbec a tak ďalej, že už sa nedostavuje. A je to neskutočné, že sa ráno zobudíte a nie ste hladní. Ale je to strašne nebezpečné, pretože tým, že oni stále hovoria títo dvaja, že prána je sloboda, tak je to veľmi nebezpečné, pretože tým pádom, viete, si poviete, však môžem ochutnať, veď nie som hladný, ale môžem ochutnať, hej? A to je také zradné, nebezpečné, lebo môžete ochutnať, presne, ale
úžasné je to, že fakt to nepotrebujete. Že keď sa naozaj zamyslíte, a my si veľmi často vlastne robíme zo števkov aj taký tento vedomé jedenie, že keď máme pocit, že chceme si niečo dať, tak sa spýtame, a potrebuje to moje telo, alebo to je kvôli tomu, že som teraz nervózny, alebo kvôli čomu to je. A vlastne vždy dospieme k tomu, že vlastne to vôbec nepotrebujeme, to jedlo, hej, že nie sme hladní, nepotrebujeme to, len proste... Ale stále máme ešte také ako, že zo zvyku. Že to tak ešte zotrvačnosť tam je. Tie programy, čo človek má. Že niečo by som si mal dať. S tým ja bojujem, hej, že stále okolo niečoho idem, aj hlavne kvôli deťom, že niečo pripravujem pre deti, tak ešte sem tam niečo proste po nich dojedám. Takže to zase ja pracujem sama so sebou s týmto. Že... Ale zase je pravda, že keby sme to predtým zjedli to, čo zjeme teraz, hej, by nám to nestačilo. Tak by sme proste, to jak som povedal s tým langošom, hej, že si dáme na polovicu jeden langoš predtým, tak si povieme, sa s koňom zrazila, veď si dajme ešte jeden, veď budem hladný celý deň. A teraz vlastne si dáme ten langoš, tak sme z toho plní, aký by sme zjedli proste celý deň. Ja keď zjeme nejakú maličkosť, minul som vypil takýto pohár čerstvej jablkovej šťavy a som sa cítil jak na Vianoce, viete, keď ste prejedení pod stromčekom ležíte a som to prehnal, už nebudem jesť. Hej. A že fakt, že sa človek cíti brutálne najedený, z toho síty, ale hlavne je to až neuveriteľné, že vlastne si uvedomujete, že tie programy všetky, ktoré nás dávali celý život, rodičia, tá spoločnosť, to všetko, že jedz, musíš jesť raňajky, obed, večer a už si raňajkoval na jedco, aby si mal energiu celý deň. A práve teraz sa nám stáva to, že keď sa náhodou, že dáme si niečo, tak práve cítime, jak nám to jedlo tú energiu berie. Jak je to neskutočné, že keď sa človek naozaj naje a naozaj zje niečo ťažšie alebo naozaj niečo viac, tak jak ho hneď jak tú energiu mu to jedlo zoberie, jak to odsvakne od toho prúdu tej energie a zrazu to potrebuje stráviť a to telo proste mu ubližuje. To je neskutočné. Presne tak. No, toto je nádherné zistenie po mesiaci a pol vlastne. My jim to říkáme furt, ale je perfektní, když to slyší od čerstvých lidí. Áno, lebo máme tu našich účastníkov, ktorí už teda hlásili, už včera a dneska je to také citeľné, že 3 dní človek nemá hlad, dospelí ľudia proste. Normálne vlastne. A keď, ako väčšina, hovorím, že nie vždy všetci majú 100% stav, že absolútne bez hladu, ale nie všetci majú úplne ten zámer po našom pobyte primárne žiť bez jedla. Hej. Veľmi málo ľudí si dáva ten zámer žiť úplne bez jedla, takže v nejakej miere si to určite každý nechá, aby žil tým normálnym spoločenským životom, ale hovorím napríklad, keď má človek nejakú chorobu alebo zdravotný problém, tak prioritne táto energia ide na vyliečenie tej choroby a až potom následne samozrejme na to kompletné vyživenie. Takže ono je tá energia úplne úžasná, inteligentná, takže aj keď hociaký iný problém je v živote, tak prioritne tá energia ide na to zacelenie a vyriešenie toho problému a toho zdravia. A samozrejme na dovyživenie, takže všetko, čo my sme si robili s tým telíčkom, tak teraz sa zaceluje. To si možno môžete aj všimnúť. Možno ešte môžete pozdieľať, že vlastne aký bol ten možno prvý týždeň, druhý týždeň, čo sa týka aj emočne, aj hlavne strava, hej, že ako ste cítili ten pocit hladu, nehladu na pobyte, po pobyte a možno aj koľko ste schudli, alebo ako to máte teraz. Možno ten režim. Dobre, takže ja som ešte v podstate, my keď sme v piatok sme nastúpili na pobyt a to sme boli na obed a pri zaním sme boli normálne na pizzu. Rozlučka so slobodou. Áno, keď sme išli k vám na krásnu vodku, ktorá vlastne na... Aj som mala. Boli rozlučiť jedlo. Že papa jedlo, pizza, tak? Takže, no a potom sme prešli len čiste na pobyte, sme išli ovocie, oriešky a to sme mali len to výlučne so sebou. No a v podstate mne sa stalo to, že v nedeľu, ja som si to ďobkala, stále som chodila do toho hrozienko, jablčko, čokoľvek, čo sme tam mali. A keď som mala chuť, už to nebolo to, že ráňajky, obed, večera, lebo to sme vlastne už počuli na festivale Poznania, kde ste aj tam hovorili o tom, že odstrániť ten program ráňajky, obed, večera, ale že nasledovať to svoje telo a vnímať, kedy cítim ten skutočný hlad. Takže to sme už mali ako keby odstránené toto
A v nedeľu ráno, vlastne piatok sme nastúpili na pobyt a v nedeľu ráno som sa zobudila s tým, že necítim hlad. Čiže vzácnosť. Pre mňa to bolo úplne prvý pocit, keď sa zobudím, že hlad a ísť si niečo dať jesť. Čiže to bolo taký zázrak. A to som čakala celý deň, že kedy na mňa ten hlad príde. Že je to divné, že stále nechodí. A on neprišiel. Prišiel. A potom vlastne sme aj zistili takto, že sa cítime viac psychicky v pohode, že my sme takí nervózni obidva, že sme kľudnejší, takí menej hádaví, taký viac v pohode, viacej som cítila už večer vlastne na tých stretnutiach, jak sme sa tam stretávali, taký pokoj, lásku, mier, aj keď ja som to cítila od začiatku, ale tú nedeľu to bolo pre mňa ten tretí deň asi také najintenzívnejšie. No a potom sme nejaký čas vlastne po pobyte nejedli, až sme týždeň, asi po pobyte sme išli na taký pôstny pobyt. A tam som už ten hlad začala cítiť. A to bola chyba, lebo to sme mali naplánované už predtým dávno, pred vašim pobytom a už sme to chceli zrealizovať. Pretože tam sme sa nejako preprogramovali podľa mňa na to, že sme na pôste. No. Že sme na pôste a že si to jedlo nesmiem dať. Hej, že tam to bolo presne o tom celý čas. Nie, vydrž to a tak ďalej, hej. A ten program, a tuto je úžasné, a to keď si uvedomíte ľudia, tak dokážete všetko. A pretože keď si naozaj všetko je len v tom, ako si vy vnútri sám seba presvedčíte alebo poviete, že to chcete, a tak to skrátka bude. Nám naozaj stačilo jeden deň si povedať, že teraz sme na pôste a zrazu správny bol pôst. A potom sme si to uvedomili a povedali sme, nie. Stali sme saky-paky, odišli sme z pôstu. A povedali sme, že nie, my chceme naspäť pránu. A zrazu bola naspäť prána. Čiže to nie je, naozaj my máme v hlave ten vypínač, všetci. A tým chcem len povedať to, že jak Števka vravela, že my sme naozaj prišli na ten pobyt. Ja som tam napríklad konkrétne nejedol tie prvé dni, už na pobyte nič, som sa snažil naozaj nič nejesť. Ja už som bol predtým nastavený a ten hlad som necítil, ale super je to, že aj teraz, keď si niečo dáme, aj keď budete vy na práne, sa nemusíte báť toho, že Ježiš, ja som si teraz niečo dal a to je prúser a asi nie som na práne, pretože keď si to spätne zhodnotíte, tie množstvá, ktoré si dáte, sú brutálne menšie, neúmerne menšie ako tie, ktoré ste konzumovali predtým. A poviete si, ale jak to, že nie som hladný? A odpoveď je jednoduchá, pretože ste na tej práne. Tá prána, ten zvyšok tej energie, ktorá by vám ináč chýbala, ste nevedeli o tom, že prána existuje a že ju je možné čerpať a že vás môže vyživovať, tak vlastne tá energia vám chýba a logický rozum vám povie, no najeď sa. A teraz si tie bunky ste si prepnete si a poviete, že netreba to riešiť, pretože tá prána to vyživí. A zrazu necítite hlad. To je fantastické, že vlastne si uvedomíte, že ja som mal dneska celý deň asi nič. Alebo ja som dneska zjedol banán. Ježiš, ja som zjedol banán. Vlastne ja som zjedol len banán. Hej? A stále som plný energie. Hej? A tak ďalej. Čiže to je úžasné, že a to je super, čo hovorí aj Juka aj Peťo, že tá prána je sloboda v tom zmysle, že fakt si neblokujte. Že fakt, jak Juka vraví aj s Peťom, že prvý krok na to, aby ste mohli prejsť na pránu je, že musíte milovať to jedlo. Nie, že Ježišmaria, už na tento hnus už nesiahnem, hej, už v živote, fuj. Nie, lebo to je proste blbosť, hej. Práve naopak, keď ho milujete, tak ho ochutnáte a stačí vám naozaj sústo malé a tak ďalej a tie chute, ale ten hlad hlavne necítite. Hlavne to je to, že úžasné, že ten hlad tam človek necíti. No a Števka schudla 10 kg, dobre? Už 11 vlastne odkedy, ale po prvých 2 týždňoch 10 kg, odkedy sme odišli z pobytu, ja 15, možno, že už 16 teraz, mám tiež, teraz mi to ide pomalšie, ale hlavne sa veľmi dobre cítime. Ja sa priznám, že ten prvý týždeň po tom pobyte, aj ten prvý týždeň pobytový, síce sme sa emočne ukludnili, ale boli tie emočné výkyvy z našej strany oveľa výraznejšie. To je presne, ak sa tie emočne ustaluje ten človek, ak sa učí proste pracovať s tými emóciami a tak ďalej. Čiže buď neboli vôbec, nemali sme konflikty, alebo prišli a boli jak hovado, ale na druhej strane veľmi rýchlo sa to urovnalo. Hej.
že to nebolo také, teraz tebou nebudem 2 dní rozprávať, hej, nie, vôbec sme to neriešili, proste, ani to nepotrebovali riešiť. Sme si to vysvetlili, emócia odišla a bolo to zase všetko OK a v poriadku. A aj keď príde, je to podľa mňa prirodzené, že sa niečo nezhodneme, ale zrazu to prechádza všetko tak plynulo, tak príjemne, proste oveľa častejšie sa objímame, sa stretneme v pohľade spolu a dáme si pusu a tak ďalej. Je to úžasné. Zrazu máme pocit, že proste to je všetko tak, jak má byť. Hej. Vnútorné strachy brutálne nám odišli, takisto. Také tie strachy, my teraz sme v období, kedy predávame dom a predtým sme v kuse riešili, čo keď ho nepredáme a predáme ho a tak ďalej. A zrazu riešime to, že no tak keď sa predá, tak sa predá. Keď sa nepredá, tak asi nemá ešte prísť. Hej. Čiže všetko riešime tak, že zrazu aj tie vnútorné strachy, to, čo vnútorne prežívame, ja to tak vnímam, že sme vlastne uvedomili si, že predtým sme tak tlačili na ten predaj domu a teraz zrazu proste to všetko nechávame tak plynúť prirodzené. Tak, jak vlastne s tým jedlom a s tým pocitom hladu neriešime. Som hladný, nie som hladný, proste ideme čisto intuitívne. Keď má pocit človek, že vidím hrozno a mám chuť ho ochutnať, tak si ho dám. Hej? Ale nemusím ho, ale nie je to kvôli tomu, že ho potrebujem si dať. A to je ten úžasný rozdiel, že na tej práne nepotrebujete, ale chcete. A keď na tej práne nie ste, tak vlastne musíte si dať, lebo však sú už ranejky, preboha, je 11 a my sme šneranejkovali, šup, rýchlo si niečo spravme, to už človek nemusí riešiť. A v tomto je to tiež úžasná sloboda, že my sme prestali variť. My sme dostali od svokry celú sadu hrncov a sme ich vrátili. A tá bola naštvatá, že prečo? A my sme vysvetlili, že no, lebo ich nepotrebujeme. A ona, v čom budete? A my hovoríme, máme ešte 2 hrnce, keď niečo budeme musieť uvariť, tak uvaríme. Hej, takže úžasné veci, že a ešte zistujeme brutálne veci doma v tom všetkom, že prechádzame sa tu a zistujeme, že kopec vecí vlastne my nepotrebujeme. Zrazu, jak zistíte, že nepotrebujete jesť, zisťujete, že kopec vecí doma nepotrebujete, a to sa netýka len kuchyne. Už plánujeme napríklad, že budeme stavať nový dom a sme povedali si, že potrebujeme tam kuchyňu, že budeme mať obývačku, kde si tam niečo môžeme navariť na zemi. Hej? Ale vlastne, že nepotrebujeme kuchyňu, samozrejme musíme spraviť nejakú, lebo prídu svokry a mamky a kvôli musíme. Nemôžem babku pozvať na návštevu a dostane infarkt. Hej? Ale aj s oblečením. Hej? Zistíme, že kopec oblečenia vlastne nepotrebujeme. Veď topánok sme vytriedili 2 vrecia topánok, sme ich darovali takým rómskym spolupčanom, sa tešili. Proste kopec vecí sme zistili a to všetko potom prichádza aj tou pránou, tým upokojením tej mysle, s tým koncentrom, zrazu proste tie emócie riešite úplne inak. Predtým presne, tieto topánky si ešte nechám, čo keď náhodou? A teraz vlastne prídeme a povieme, som ich rok nemal na sebe, na čo ich tu mám? Hej? A dávame tu preč a máme pocit, že tak čistíme ten celý svoj život. Hej? Už len sa zbaviť svokier, nesrandujem. Všetko, takže ten prechod je v tomto úžasný, že nie je to len o hlade a o tej energii, ale zrazu človek začína vnímať kopec vecí okolo seba a aj sa nám dejú kopec zaujímavých vecí, ktoré vlastne niečo si naplánujeme a zrazu to vyjde tak, ako chceme, alebo si povieme, to by bolo super, keby sa to podarilo takto a zrazu sa nám to tak podarí. Hej. Takže to je nie úplne všetko, ale veľa vecí nám aj vychádza takýmto spôsobom. Takže to je super, že tá prána v tomto zmysle daruje tú slobodu nielen v tom zmysle toho jedla, ale zrazu tým, že sa emócie upokoja a tá myseľ a tá hlava, tak človek zrazu začne mať keby inú optiku na ten celý svoj život a vidieť mnohé veci, ktoré predtým nevidel. A začali sme dostávať komplimenty od náhodných ľudí, alebo aj od známych. Áno. Že stretli sme kamošku, ktorú sme dlho nevideli, tak tá nás pochválila, že ako to robíte, že v tom čase, a my, že čo v čase? No vy mladnete, že vy ste omladli nejako obidvaja, že tak to potom od svokry som dostala, že ešte
Štívko, ty vyzeráš ako 15-ročná, že jak to robíš? Áno, ale moja mama pochválila ju, že na mne sa nevšimla, že nejaká zmena. A naopak jej mama zase na nej si nevšimla a iba povedala, ty si nejako pochudla. Čo, ty vyzeráš super, hej? To je normálne, to sú tie mami. Vedeli, hej? Že každá mala jednu druhú polovicu, hej, takže tak. Takže ale aj toto sa nám stáva naozaj veľmi často, že nám ľudia povedia, že čo so sebou robíte, že voľako to vy padnete, že vyzeráte oveľa ináč. Aj tá pleť, že? Vidím, že aj pleť sa vám zlepšila. Áno, a že čo ste boli na dovolenke, aký ste oddychnutí. Takže kopec takýchto vecí, ktoré si človek všíma neskôr, pomaličky tak prichádza, keď si tak uvedomuje, že čo všetko sa mu deje v živote a jak vlastne veci, ktoré ste nám v podstate, vy ste nám to hovorili, že takéto veci sa budú diať. Tak... Človek sa stále pozoruje a skúma, že čo sa deje, čo sa ešte stále čakáme zázraky ďalšie a ďalšie, takže dúfam, že... Takže v tomto sú to úžasné veci a hlavne je to o tom naozaj, že je to len o rozhodnutí. To je fakt, keď si tak človek uvedomí, že celý ten prechod je len o tom, že sa rozhodnete, že to chcete dať. Že to chcete, a to není totiž, že idem sa zabehnúť maratón. To je na tom úžasné. To je o tom, že sa rozhodnem a proste to prejdem. Hej? V tom je to super, že a nie je to o tom, že teda rozhodnem sa a ešte musím predtým ísť vybehnúť za maratón mieru zabehnúť a odriekať 36 krát modlitbu denne a tak ďalej. Proste sa rozhodnem. A to telo dať mu informáciu a sa to dá. To je fajn. Tak sa je pecka. No, jak si hovoril s tým, že to fakt ide do každej oblasti života. A nám jeden účastník po prechode povedal, že okrem toho, že som sa zbavil hladu a potreby jedla a dokážem žiť bez jedla, tak má pocit, že je ešte jeden rovnocnejší benefit na práne a to, že sa zbavíš strachu o prežitie vlastne, strachu o život. A s tým súvisí aj s tým to, že sa nebojíš zbavovať tých vecí, ktoré ťa zaťažujú vlastne, lebo už nemyslíš a nepripravuješ sa na horšie časy. Už sa proste pripravuješ na lepšie časy. Áno, a je to fakt veľká pravda. Je to veľká pravda, pretože my sme si naozaj nedávno uvedomili, že vlastne kopec vecí, pri ktorých sme si predtým vraveli, a to ešte nechajme a to hádam nechceš vyhodiť a tak ďalej. Tak teraz sa na to pozrieme a obidva sa na seba pozrieme a povieme, to pôjde von. Hej? A úplne sa zhodneme na tých veciach, vidíme to úplne rovnakou tú optiku, jak predtým sme niečom, ona videla, že by tu malo zostať a zase by malo ísť naopak von a naopak sme to mali. Teraz sa v tej optike úplne zhodujeme. Tým, že ju máme rovnako nastavenú, obidvaja, tak zrazu sa úplne krásne, záhadne zhodujeme na týchto veciach, ktoré predtým, dajme to, neboli úplne rovnako nastavení, sme tam neboli. A je to len presne tým, že tie strachy ubudli. Že aj v tom je tá sloboda úžasná. Takže... To je úžasné. Inak my tu práve máme 3 krásne páry, 3 krásne rodiny, takže preto ste veľkou inšpiráciou, aj preto sme vás zaradili do programu, tak keď máte možno nejaké otázky, hoci čo vás zaujíma, tak ako môžeme sa pýtať, lebo vážne je to veľmi dôležité vedieť, veľa ľudí sa bojí, čo bude, keď prídeme domov, hej? Že vlastne tu na pobyte je krásne sa udržať v tom stave bez jedla, vo vysokých frekvenciách a v stave bláženosti, ale veľa ľudí rieši to, v podstate to je tá jediná otázka, že ako ja to aplikujem do toho bežného života. Hej? Ako ja to zvládnem s tými deťmi, ako ja to zvládnem proste, keď musím krmiť svokry a tak ďalej. Takže ako to vlastne sa dá, hej? A fakt je to všetko o tom vnútornom nastavení. Že keď to nastavenie máte také ako vy alebo my, tak s tým kľudom a pohodou a humorom proste, že to ide, že sa to dá. Tak môžete nám povedať nejaké tipy, triky, ako ste sa rozprávali napríklad s rodinou, alebo tak, ako ste to v tej spoločnosti vyriešili? Zatiaľ mamky to nevedia, my sme povedali, že sme obmedzili proste mäso, múku a tak, a že sme viac na ovoci a orieškoch a tak. A hovoríme, že vlastne máme takú špeciálnu výživu, hovoríme, hej, mamkám.
ale už ako ja v hlave ich nejako asi posielam už na Tenerife. Hej. Obidve. Chceme to urobiť tak, že keď predáme doma, vlastne už budeme môcť behať, labzovať, takže doma zoberieme, že povinne, že bereme vás na dovolenku. Áno, lebo automaticky človek sa, tým, že to človek zažije na sebe, tak chce to dobro dopriať aj tým okolo seba. Aj když nechcou. Áno. Ale ešte fantastické. Ale oni potom budú chcieť. Aj môj otec najprv nechcel a po roku aj tak bol už tam na pobyte, teda po 2, takže iba 2 roky to trvá. Že tým, že na tom pobyte je veľa ľudí rôznych typov, rodiny, rôznych zamestnaní a tak ďalej, presne ak vy aj hovoríte vždy, v tom je to úžasné, že máš priamu tú reakciu a tú konfrontáciu tých ostatných ľudí, pretože vieš, keby sa tam stretlo 8 ezoterikov, hej, alebo 10 ezoterikov na tom pobyte, kde všetci meditujú, čítajú, virgulu používajú a neviem čo všetko, tak si povieš, no áno, všetci sú rovnako pošahaní. Ale sa tam raz stretne herec, stretne sa tam automechanik, stretne sa tam učiteľ, stretne sa tam ekonóm, stretne sa tam nejaká sekretárka, každý iná práca, iná mentalita, denne sa stretáva s inými problémami. Z hodou náhod a úžasné je, že na tom pobyte sa so všetkými dejú veľmi podobné veci. Hej? A toto, keď ten človek uvidí, tie mamky, preto hovorím, že najlepšie ich tam zobrať, poď, to máme taký pobyt tu zaplatený s týmito ľuďmi, bude to super a tak ďalej, a nechať ich tom vykvasiť, nech to len vnímajú, vieš, zrazu budú analyzovať, oni rozprávajú, a to ja mám tak teraz, a ja to tak cítim, a zrazu zistia, že bez toho, že by si musel presviečať, že to je reálne, že to sa dá. Podľa mňa to je veľmi dobrá taktika, tak toto na nich našiť. Áno, ale máme aj Tak pár vesmír ľudí. pripravil Tenerife asi práve preto, aby proste mohli rodiny príslušníci brať na tajnú dovolenku. Tajným prechodom na pránu. Ale nie, tá duša si to vždycky vyberie, ona to cíti, že sa niečo deje. A nemusíme to nazývať presne, nemusíme to nazývať prána, lebo je to presne takéto kontroverzné slovo, ale je to fakt proces, kde navyšujeme energiu a zabraňujeme tým odberom. A už akýmkoľvek spôsobom človek navníma a je to fakt tak, že sa dokážeme proste baviť tých nánosov, aby tá energia mohla tiecť bez toho, aby sme to museli stále doplňať z tých externých zdrojov. Myslím, že už každý druhý človek vie, že z tej výživy, z toho, čo je, čo si dáva do úst väčšinu dňa, nie je živý. Ani to nie je možné. Práve to, že si už ľudia už napriek tomu je živý, čo si dáva do úst, tak napriek tomu prežil ešte. Myslím, že veľmi často teraz pozeráme aj tie videá z Katkolíce, čo máte a tak ďalej, tak ďalej. A to sú tiež strašne inšpiratívne veci, pretože zrazu vidíš, že to má všetko ešte aj vedecké podloženie a tak ďalej, že to sú naozaj, že to nie sú nejaké výplody nejakých presne bláznov s virgulou, ktorí sa len sa namotivovali a presvedčili vnútorne na nejakom pobyte, že to tak je, ale že keď sa chceš pýtať aj odborne, tak dostaneš odborné vysvetlenie a má to logiku všetko. To je v tom úžasné. A ty sa pýtala na tie deti, že ako to deti, lebo že tam máte rodinu s deťmi. S tými deťmi je to úžasné to, že deti to s nami absolvovali a nerobíme to samozrejme tak, lebo to je prvé, čo ani to nechceme, že by sme teraz povedali deťom, že deti prídu, že sú hladné a ja poviem, nie, si na práne, tak šup do izby. Nechcem vidieť, už nechcem počuť o jedle nič, žiadnu vec. My u nás nejeme, zapamätaj si, nie, nerobíme to tak. Keď je dieťa, keď sú deti hladné, tak im normálne spravíme papať. Ten najmenší, v tom, a to je najzačnejšie, že na tým, že máme 1,5 ročného a 7-ročnú, tak na tom 1,5 ročnom krásne vidíme, ako tie deti malé vlastne robia len to, čo robia rodičia. A tým, že malý má prsník, tomu úplne stačí, ale ako náhle vidí Sofinku je s jablčkou, alebo nás džobnú do hrozna, alebo niečo, tak už on chce. Ináč by ho tam nenapadlo. Hej? A Sofinka je zase iná, tá si vypýta papať, keď je hladná, ale fakt je ten, že keď to teraz zhodnotíme spätne, tak oveľa menej často pýta jesť, ako pýtala voľakedy. Hej? Naozaj nevaríme, aby sme nedávali ten podnet, že samozrejme není to o tom, že nevaríme a keď už vidíme, že sa plazí od hladu po zemi, takže dáme,
ona príde a vypýta si, tak jej spravím, ona si vypýta, že chce hranolky, tak ju robím hranolky domáce, hej. Keď chce, ja neviem, chlebík s medíkom, tak jej spravím chlebík s medíkom. Keď chce jablčko, tak stane jablčko. Takže nerobíme žiadne rozdiely v tomto, ale je pravda, že aj u nej ten príjem potravy sa výrazne znížil, prirodzené. Tým, že nevidí nás, jak sme kedy povedali, teraz máme čas obedu, poď Sofinka jesť, polož ten telefón a prestaň, poď jesť, keď sa je, tak sa je. Hej. To všetko vyriešime už, lebo sa neje u nás. Keď si hladná, vypýtaj si, dostaneš a proste nečakaj, že ťa zavoláme k obedu alebo niečo. A je to super, pretože zrazu vidí ona, že keď je hladná, áno, si dá. A veľakrát sme si všimli, že často je u nej hlad, otázka nudy. To je zaujímavé pri tých deťoch. Ja sa nudím, ja som hladná. Veľmi často v tejto kombinácii. Hej. Že vlastne nuda znamená čas a niečo by som mala zjesť. Hej. A teď tě přeruším, to má hodně dospělých. Áno. Že aj v noci a tak se nudí, nemůžou spát a přes den. Vždycky, když se nudíš, tak jdeš kolem ledničky a snažíš se zabavit. Ale ja mám teraz také problémy, že tým, že večer chodím spávať naozaj o 2:00, o 3:00, neviem ísť, aj včera som išiel spať o 3:30, či dneska. A ja som mal predtým situácie, že som mával nočné žrávky pravidelne. Viete, že orešky, čokoládka, ideš, pajzá, hej, pravidelne, preto som mal 120 kg, hej, alebo 113, 115. A teraz to mávam takisto, sa mi ten program niekedy vracia ešte, hej, že sedím večer pri počítači, niečo robím a teraz niečo by som si dal, nejaké oriešky, ale keď príde takéto niečo, tak buď si zamyslím, hlavu si zamestnám niečím v práci, v rámci na počítači alebo tak, alebo to vyrieším tak, že keď už mám žravku, tak si dám niečo, čo tomu telu neublíži. To znamená, že oriešky, alebo si dám pomaranč, alebo si dám kúsok jablka alebo niečo, či to telo, ten program uspokojím, ale nedám do toho tela nič také, čo, jak predtým by som otvoril piškoty a zjem celý balík piškot na posedenie, alebo čokoládu, alebo čokoľvek. Snažím sa to tak riešiť, aby som tú žrávku, a vlastne to je len program, pretože v skutočnosti zase, keď sa zamyslím, hladný vôbec nie som. To je len program o tej jednej v noci sa zapne, že hop, ty si ešte hore, daj si niečo. Hej, presne. To je to úžasné. A tí deti to majú rovnako. Ty to ako vnímaš? Ja som rozprával o deťoch, že deti papajú normálne, ale že oveľa tiež som si všimol, že menej toho sedia, než bola kedy. Hej, menej, ale my sme trošku aj zmenili vlastne veci sme, že sladkosti sme prestali kupovať, chlebík skôr zo semienok, bezlepkový a také veci, že tak zdravšie verzie, ale aj čakám, kým si to vyloženie Sofie vypýta. No a Kupko ten sa kojí a popri tom, keď vidí niekoho jesť, tak aj on. Ale ako nechávame to tak, jak to je, že keď si pýta, tak dáme jesť. Že niečo týka detí. Takže, ale ja si presne, že ono to ako tým, že ja si myslím, že tú pránu, ako máme prirodzene od narodenia, lenže my ju tým deťom vlastne preprogramovávame na to jedenie, tak ako my sme boli preprogramovaní na jedenie. A teraz sa naspäť preprogramovávame na pránu. Áno, a už som hovoril, že vlastne sme to vidíme to na Kupkovi. Kupka by nenapadlo dať si hrozienkov alebo čokoľvek, pokiaľ by sme my neukázali, že hrozno sa ich musíš ďobkať. A už on chce ďobkať, hej, že Kupka je jablko, to je on. Lebo to, čo vidí nás robiť, automaticky opakuje. Keby videl, tak absolútne ho nenapadne, že chce jedničko. Teraz vie, že jablčko je na jedenie, takže chce, hej. Ale zase tak to on je ešte kojený, takže vlastne toho zase až tak veľa nezie. Ale pri Sofinke naozaj reálne sme si všimli, že ten apetít nie je taký výrazný. Hej. Sofinka hovorí o Kupkovi, že je pránik, pretože pravidelne on, keď niečo zoberie do úst, on to iba rozžuje a vypľuvne. Ochutnáva. Je to najlepší. Jasný. Áno. Krásne. Takže on nezatěžuje trávicí trakt, on si jenom pochutnává. No, To je prostě vychytávka.
Tak detičky majú veľké šťastie, že majú od malička takýto vzor. Hej. Ešte možno ešte vypovedz, ako to máš s tým hladom a s tými emóciami s tým spojené. Ako to bolo predtým a teraz. No, bolo to tak, že to, ako, asi prvý týždeň som necítila hlad vôbec, len som ešte zostávalo to, že niečo chcem ďobkať, že nechcem o to prísť, o tej chute, Áno. že... Ty si dala zámer, že nechceš prísť o jedlo. Áno, a ja som to tak mala. Tak som proste musela niečo, proste a všetko tak dobre chutilo, tak intenzívnejšie, vieš, že oveľa lepšie to bolo, chutnejšie všetko zrazu. No a potom vlastne boli sme na tom pôstnom pobyte, tam sa mi objavil vlastne tým, že som si ako keby, nám bolo stále rozprávané, že nesmieme, tak som ako keby začala cítiť hlad. Potom sme odtiaľ odišli a mi bolo tak ľúto, že ako keby som začala mať taký strach, že som prišla o tú pranickú energiu, tak Peťo si dal meditáciu a vlastne vo svojej meditácii ako keby tú pránu mi vrátil on. Že on meditoval, aby som zase začala mať prány. Takže som sa začala cítiť ako na tom pobyte. A som si hovorila, že ale stále som mala taký strach, že čo keď mi to odíde. A ja som mala také zretie v jednu noc, kedy som sa toho bála, že to stratím, že zasa budem cítiť hlad ako predtým, tak mi prišlo, že ty si človek, že človek to je proste bytosť, ktorá je tu na veky vekov, človek je obrovský pojem a ty si ako Božia bytosť, ktorá ty si riadiš svoj život a ty si vyberáš, čo proste chceš v tom živote. A ty si vlastne aj vyberáš, že chceš na tej práne, tak proste budeš. A odtedy to zase mám. Takže mám verku, že proste nemám ten hlad. Nádhera. Já bych tomu chtěl jenom, mě když se lidi ptali, měl jsem taky strach, co kdyby to odešlo. A lidi se mě ptali, co bys dělal, kdyby to odešlo. Pak jsem se uklidnil, já jsem si řekl, no tak zas přejdu. Však co nejhoršího se může stát, tak zase přejdu, no. Tak zase přejdu, no. To jsem se uklidnil, fakt tak. Ale je to tak, proste my môžeme všetko a jediné, iba keď si myslíme, že nemôžeme, tak nemôžeme. Takže jak si to dala? Toto je to, že ja si vlastne uvedomujem, že tá prána a vlastne s tou pránou je spojené všetko ostatné, lebo je to úplne rovnaké vo všetkom, nielen v práne, že sú len jedny z dverí v našom živote, ktoré vlastne buď stačí otvoriť a si tam, že fakt to nie je nič náročné. To len v hlave si otvoríš tie dvere, dobre, idem tam teraz, som tam. A toto je neskutočné, že my sme mali už pocit, že Števka hovorí mi, ja už cítim hlad, asi som na pláne, ja cítim hlad. Potom ona sa naje a ráno sa odváži, ja mám o kilo menej. Hej. Asi som na práne, hej. A stále sme sa tak pozorovali a tak ďalej, vlastne stále sa ešte pozorujeme, ale cítime to aj v rámci tej energie v živote. Števka napríklad tým, že na materskej vlastne rok a pol už s Kubkom, tak pred pránou a pred tým pobytom bola non-stop unavená, bola v depresiách, vyčerpaná, tým, že v noci ubehaná, tým, že v noci kojila pravidelne Kubka kojí, tak sa vždy budila nevyspatá, unavená, zničená. A ona vlastne asi po týždni alebo po dvoch, sme boli na pobyte, mi hovorí, že čo je zaujímavé, že ja už vôbec nie som unavená. Ráno. Už sa nebudím taká unavená, vyčerpaná. Minule dokonca prišla, to sa nestalo rok a pol, že my so Sofinkou tu sedíme a my sme si zvykli, hráme karty večer, alebo Človeče nezlob sa, a Števka uspala malého a prišla za nami sa s nami hrať. Ona väčšinou zaspala s malým, odpadla, hej, dead. Konec. A zrazu proste prišla a povedala, že ja mám energiu, proste malý zaspal a mám energiu ešte byť hore a zahrať sa s vami. To je úžasné, že proste zrazu sme boli celá rodina, okrem Kubka, ktorý spal, ale sme si hrali s Človeče nezlob sa, čo sme dlho nezažili už takú situáciu. Takže kopec takýchto vecí si všímame v tom živote, ktoré vlastne priniesla tá prána. A naozaj, že je to, si tak človek uvedomuje, keď sa to pozoruje, že je to fakt len o našom rozhodnutí. Ak Števka si povie proste, že s tou váhou, že prosím ťa, telo moje, alebo teda zastav sa na váhe, ktoré tebe vyhovuje, aby to všetko bolo v poriadku a necháva to voľnobehom, tak a fakt sa to deje.
že ona zje proste langoš, pomalej doje sushi a neviem čo všetko a ja si hovorím, no to pribereš aj kilo, lebo to poznám z pôstu, pri presne pôste to tak bolo, keď človek bol na pôste, tak nejedol 15 dní a potom začal jesť a z každého sústa 100 gramového pribral kilo. Hej. A teraz práve naopak ona niečo zje a naopak vôbec nie, vôbec tá váha ide stále dole. Hej. A vyzerá stále dobre. Ja som jej povedal, že ja nedovolím, aby trčali nejaké rebrá alebo niečo, alebo kosti. A ona má 53 kg teraz a stále vyzerá super, stále je sexy, stále ešte netrčia kosti, nič. A stále je tá váha ešte ide dole a ona povedala, ja som to nechala tak, že tomu telu som povedala, nech sa zastaví tam, kde to potrebuje. Tak, jak ste vyvraveli, že si tak ľudia vedia povedať, že to funguje a u mne to funguje 100%. A u mne takisto, pretože ja som si to skontroloval, presne, keď som niečo zjedol, tak si hovorím, Ježišmaria, teraz ešte priberiem naspäť tých 15 kg, som zhodil a presne na druhý deň som mal o pol kila viac, alebo o kilo. A Števka hovorí, zle si to robíš, tak som si to presne povedal, jak som zaspával, som si povedal, telo moje zajtra opäť bude vživené z prány a pokiaľ si niečo dám, tak to nerieš, zastav sa na váhe, ako potrebuješ a zrazu chudnem a ja, proste ešte mi tá váha ide dole, čo je super, lebo mám ešte z čoho stále. Ale je to super a stále sa cítime výborne. To je skvelé, že ten pocit vnútorný je výborný, že sa cítime zdraví a zrazu aj tie strachy. Teraz všade tu v médiách, neviem, jak je to na Tenerife, je, že nejaký vírus nový ide a všetci sa toho boja a zase všetci a my to máme v paži. To je super. To je prána. Aj my nemáme televízi totiž. Ani my. Ale dobre vedieť. Stretneme ľudia a oni nám povedia, počuli ste, nový vírus vraj je, COVID nejaký, ešte horší. A neviem, že Jupi. A my povieme, vážne? Zas novinka. Já jsem přišel na to, že kdyby nebyl televizor v každé rodině, nebo dva, tak by ten COVID nemohl existovat vlastně. Má dobrú reklamu. Keď som si to vedľa uvedomil, lebo som otvoril nejakú stránku internetovú topky, alebo neviem čo všetko, alebo voláka úplne. A som čítal len titulky, ľudia. Ja som čítal len titulky. Prvý titulok. Na Slovensko sa balí ďalšia pohroma. Toto tu ešte nebolo. Prvý titulok, hej. Ďalší titulok. Slovenka na dovolenke zažila peklo. Toto by nikto nečakal, hej. Ďalší titulok. Školstvo, deti v školách majú po chlebe. Toto ich čaká od nového roku, hej. A samý takýto titulok, ja som si normálne čítal tie titulky a len som robil, že A bezpečný život, proste tam vonku. Musím urobiť, som to vypol a proste a to je super, lebo keď si človek prečíta tie titulky, fakt, choďte na hociaký web a prečítajte si titulky, je to úvodné tých správ a to je normálne, že to je recept na koniec sveta. Hej, že... Presne tak. Neskutočne. Presne tak. Ale máš na výber si to zapnúť, alebo to vypnúť, alebo sa nad tým pobaviť a proste ísť si svoje. Takže všetko sa dá. Všetko sa dá. To je ten výber. To je to presne. Celý život máme na výber. Všetci. Jak máme na výber to ísť na tú pránu, vyskúšať to, fungovať na tom, alebo nie a prejsť na tú stravu. Ale najlepšie je, že podľa mňa, keď ste už na práne, alebo si aspoň zažijete ten pocit byť na práne a zláka vás naspäť ten váš stereotyp, to jedlo a neviem čo všetko, podľa mňa aj takto už nie je o tom, ako to bolo predtým. Prána v tom živote, my to chvála Bohu nemáme zatiaľ naozaj, že prána má prím, ale vôbec sa nebojím toho, že keby sme náhodou začali jesť, že by som, podľa mňa, tá prána zanechá tak výrazný otlačok v tom živote toho človeka, že už nikdy nič nebude také, aké bolo predtým v tom prípade. A to je super, lebo a to je práve to právo tej voľby. Len to je to super, že človek ide na ten pobyt a vyskúša si to. Aspoň si to vypočuje, alebo zažije, že to má s tým zdieľať. Už len to, že človek si vie potom vybrať. Chcem jesť, chcem to ochutnať, nechcem to ochutnať. To vie, že človek sa proste, vždy máme právo voľby a netreba sa toho bať, treba to brať ako benefit, nie ako Ježiš, teraz sa mám rozhodovať. No, čo si ja vyberiem? Bolo by to treba. Ja mám najradšej jednu voľbu. Nie, to je super, že je viac volieb, lebo to je tá sloboda, ktorú človek má
a na práne ju začne vidieť ešte oveľa viac výraznejšiu slobodu a zrazu každá voľba je pre neho radosťou, lebo si môže s chuťou vybrať to, čo chce. Lebo tá prána totiž, ja si to tak uvedomujem teraz spätne, že tá prána nie je len tá energia, ktorou človek žije a že nemá pocit hladu, ale naozaj je zrazu, ako keby vidíte ten život svoj a tie rozhodnutia z nadhľadu. Keby spovzdiali, oveľa ľahšie sa vám rozhoduje, pretože zrazu máte pocit, že o nič nejde. Lebo zrazu zistíte, že 40 rokov sme žili v nejakom programe, ktorý vlastne vôbec nebol pravdivý, že musíme jesť. Hej? A teraz mi niekto povie, že to vlastne tak nie je, jak je to možné. Hej? A hlavne začínate o všetkých programoch, ktoré vám niekto vnúcuje, a pozerať na to, že počkaj. Ja pozriem, či to naozaj tak musí byť, ako mi hovorí tí ľudia. Hej? A zrazu zistíte, že mnohé veci fungujú úplne inak, než sú, pretože keby mi nám presne pred rokom niekto povedal, že vieš o tom, že nemusíš jesť, tak si poviem jasné. Hej? Zrazu proste, to je absolútne reálna vec. Poznáme ľudí, ktorí to takisto robia a majú to a všetci žijú. Takže je to super, sloboda a voľba a to právo voľby je v tom brutálna silná vec, ktorú má ten človek získava, že zrazu máte možnosť povedať nie niečomu, čo ste predtým povedali, nemôžem povedať nie, lebo zomriem. Zviete povedať nie. Hej? Takže je to super. Aj toto prináša tá práva, čo si tak uvedomujem. Áno. Je to veľká sila. Je to veľká sila a sloboda. A toto veľa ľudí prekvapí, že s tou jemnosťou vlastne, že sa zjemníme, prichádza veľká sila, taká tá osobná a energetická vlastne, lebo už aj tie emócie, presne, že predtým, čo by človeka fakt ako zase dostalo do paniky, zase nejaká korona a nejaké titulky, tak sa tu proste bavíte, celá rodina, mladá, zdravá rodina, hej, ktorá by inak už ukupovala ryžu na rok dopredu, hej. No. Ale my si všímame strašne v obchodoch, napríklad ideme niečo a niekto má naložený košík kopcom, vieš, a my sa došte okolo seba pozrieme, že hej, a pritom sme to pred 2 mesiacmi robili aj my, hej, že si vlastne človek uvedomí, že a predtým napríklad sme išli hladní do obchodu, jak sa presne hovorilo, že nechod nakupovať hladný. Áno. Naložili košík plný a teraz ideme v podstate hladný, ale necítime hlad, hej. A naložíme len, niečo tam hodíme a povieme, že potrebujeme to vlastne. Hej, že vlastne je to úplne, v tomto sa to zmenilo, že ten nadhľad, ten človek, ten jemnocit, ktorý získava, tak získava naozaj na mnohé veci a vidíme oveľa viac to, čo robia druhí ľudia a my sme to robili predtým tiež, že už to nerobíme. A zrazu tu máme pocit, že to už nie je v našom živote také bežné. A sa tak na tom zastavujeme, čo predtým sme brali ako samozrejmosť a teraz zrazu nás to ovalí, že hops, pozor, a fakt to sme robili aj my ešte nedávno. Že aj takéto veci si človek všimne. Krásne. Ste naši. My sme tak vďační a tak sa tešíme proste z týchto zdieľaní a preto sme radi, že fakt sa prána a láska šíri do sveta a že je fakt prístupná, my tomu hovorím, že pre všetkých dobrých ľudí. Lebo my nevieme, nikto to úplne nevie, na koho tá prána sadne, hej, vlastne. A je to veľmi nakazlivé, možno nakazlivejšie ako korona. Takže... Videli pránu v televízii, tak ako ano, to... Pozor, prichádza veľká nákaza. Väčší než COVID. Zabíja hlad. Na celé Slovensko. Urobím pozor, Slováci, na Slovensku sa blíži prána. Toto ste nečakali. To ste teda nečakali. Toto vám hrozí. Áno. Takto nazveme toto video. Áno, takto nazveme toto video. Toto ste nečakali. Na Československu sa valí prána. Máme recept, ako položiť obchodné reťazce. Áno, no. To môže byť zaujímavé. Toto sme mi zažívali. A ešte som chcel povedať jednu vec, že v rámci tej, alebo Sofie, ty nechceš povedať svoje pocity? No poď, Sofie. To sa zmenilo doma, odkedy sme boli na pobyte, nechceš? Áno. Poď si začať. Poď, čo sa hambíš? Nechce, tak nebudeme. Jasné, však keď bude chcieť, príde. Jasné. Takže takto, ale ináč, pýtajte sa vás, čo ešte zaujíma.
Lebo ono je to strašne veľa vecí, čo sa nám v živote zmenilo a čo máme nových takých, ale mnohé si možno, že uvedomujeme, tak postupne nám to dochádza všetko a sa to mení u nás, ale je toho veľmi veľa. Ale hlavne naozaj brutálne je, že pokiaľ máte talianské manželstvo, ako sme mali my so Števkou, tak tam to brutálne vyprchalo. Proste už neriešime každú blbosť, ktorú predtým. Teraz naozaj nad vecami, ktoré sme si predtým išli do vývrtky spolu, ani si vlastne nevšimneme tú vec už zrazu. Že zrazu mnohé veci, ktoré predtým pre nás boli podstatné a dôvod na hádku, tak zrazu teraz sa dajú podstatné, ani si nevšimneme a hlavne nechceme sa nechať vyrušiť nejako. Presne, by nám to nejako narušilo tú harmóniu, ten pocit, tú dobu na ďalej. Takže to je super, že sa to takto vyčistilo. Ja mám jednu takú praktickú otázku, ak môžem. V rámci práce, keď neviem, či pracuješ a chodíš do práce, alebo si podnikateľ, alebo ako, ale že práca, máš obedovú prestávku a tým, že neješ, tak to považuješ za nadčas, alebo ako to riešiš? Lebo to je dosť závažné, ma to zaujíma. Vieš čo, ja mám ten dar podobne ako Ivka a Peťo, že vlastne pracujem vtedy, keď ja chcem a pracujem z domu. To znamená, ja robím porno cez internet, nie srandujem. Ja som herec, moderátor a robím aj stand-upy, ktoré si sám píšem. To znamená, že vlastne väčšinu práce si programujem ja, plánujem, objednajú si ma niekam, ja buď poviem, že áno, prídem odmoderovať, alebo odohrať tam predstavenie, alebo neprídem. A z toho žijem. Čiže vlastne, ale riešil som túto otázku presne, že keby som bol niekde v korporáte, alebo niekde robil, alebo že som živnostník a tak ďalej, že všetci sú na obede, lebo aj teraz napríklad idete. To je neuveriteľné, čo si teraz všímame, že ideme do banky niekde, bývame v Humennom teda, boli sme v banke a bolo zavreté pre obedovú pauzu. Hej? A ja si hovorím, kokos, celá banka zavretá kvôli obedu? Hej, že už to ani nerieši. Jak to, že majú obed? Veď jeden zostane, dva idú na obed, ne? Že to je ako, čo je to za blbosť? Ale že si tak všímame tieto obedové pauzy, ale dobrý nápad, dá to teraz pred voľbami do politiky, ako nápad, že vlastne pre právnikov by to malo byť preplácané ako nadčasy. Hej? Áno, právne. Takže niekto dá politická strana do predvolebného programu. Ale vieš čo, super je oslobodzujúce, keď sme pri tých obedoch, oslobodzujúce naozaj je to, že ráno sa zobudíš a neriešiš, že čo budeš variť. Alebo neriešiš, čo si dám na raňajky. Neriešiš na obed, čo dnes budeme variť, čo vymyslíme, kam pôjdeme, poďme sa nájsť niekam von, alebo navaríme doma niečo. Večeru nemusíme riešiť takisto proste, že už sme večerali, koľko hodín. Viete, my máme tendenciu, že to si vlastne človek uvedomí, že sme mali tendenciu non-stop pozorovať čas, či už bol obed, už je obed, čo budeme jesť, hej. A pritom to nebolo veľa, keď sme neboli hladní, ale je čas obeda, bolo by dobre niečo zjesť, veď tak nás to učili, hej. A zrazu si uvedomíte, že všetky tieto programy, ktoré sme mali, vlastne nemáme. Pokiaľ by deti nepovedali, že Sofinka povie, že ja som hladná a ja pozriem na hodiny, a poviem, aha, však sú 12:30 a ona chudierka ešte nič nejedla. Ale tiež je to len o tom, že si potom poviem, veď OK, že si vypýtala, keď je hladná, nech si tak niečo jej spravíme, na čo máš chuť, spravíme jej čokoľvek špagety, spravíme jej makové rezance, spravíme jej hranolky, naozaj, keď má chuť, spravíme. Ale je to, a niekedy nám si všimne, že ona povie až o 7 večer, že je hladná. Hej? A to sme boli minulé u babky a tá povedala, no vidíte, a vy ste nič, a už beha s tým jogurtíkom alebo niečo, no papaj, hej. Hej. A vlastne my si uvedomíme, že ona vlastne celý deň, ona si ďobne, zoberie si jablčko a tak ďalej, ale priberá takisto na váhe, netrčia aj rebra, je veselá, plná energie a tak ďalej. Takže v tom je to úžasné, že zrazu tie programy, ktoré máme na obedy a na raňajky a na večere úplne zmiznú. Že to nemusíte riešiť. A starosť takisto s tým spojená. Rozmýšľať, čo budem variť. To je najčastejší problém gazdiniek domácich. Rozmýšľajú,
čo dnes budem variť pre rodinu. Tady kývají všichni. Áno, nevidíš to, ale kývajú tu všetky ženy. Áno. To vlastne ma úplne vypadne ženy. Lebo pokiaľ vy ste na práne, ja viem, že si poviete, OK, no ja som na práne, ale celý zvyšok mojej rodiny na práne nie je. Ale tak to s ním urobte tak, že OK, si hladný, sprav si. Hej, alebo spravím vám, dobre, urobím, aby som teda prispela, ale my to a tiež to neberieme tak pred babkami, možno, že keby toto babky, dúfam, že to babky naši nevidia preba toto video, lebo si budú myslieť, že týrame svoje deti. Ale naozaj neriešime. Predpokladám, že nesledujú náš kanál, tak snáď. Ale Sofie môže povedať, Sofie, ako to bolo predtým, že pravidelne sme ťa volali, Sofie, poď obedovať, už je obed, zjedz to, zase si nezjedal ten obed, len to po tebe vyhadzujeme a tak ďalej. A teraz vlastne... Zlata. Ona to je naučená, čo má odpovedať. My sme ju naprogramovali. Trénovali ste, hej? Ja som chcela povedať, že mám pre Peťa a Ivku ďalší level pránického modelu, ktorý musíte vymyslieť, a to je na pranie. To už som vypla mozog, akože že čo váriť, to už vlastne je perfúd. Ešte by som potrebovala vypnúť mozog s praním prádu. Čo prať, hej? Treba oprať. Okay, ale neviem, či ste to už postrehli, ale na práne sa o mnoho menej potí. Takže o mnoho menej sa napríklad u nás pere. A fakt, dokým sa niečím nezašpiníš, o mnoho menej sa špiní, lebo sa o mnoho menej niečím poleješ, alebo posypeš. Rozhodli, že do toho domu nebudeme potrebovať ani umývačku riadu, pretože bola kedy umývačka riadu nás išla až 3-krát denne ľudia, ale to vážne neklamem, 2 až 3-krát denne. A teraz púšťame raz za týždeň, 2-krát do týždňa. Hej. Aj to už možno, že niekedy preháňam, že absolútne umývačka ide oveľa menej. A je pravda, že aj pračka ide častejšie. Na prikupkovi, lebo on si dá... Deti majú radi bláto. Oni sa hrajú v blate. Videla som tú fotku v blate, hej, čo máte na záhrade. Ale Sofie, ty ako? Si čo postrehla? Čo sa zmenilo u nás doma, odkedy sme boli na pobyte? Povedz ty, či ako to ty vnímaš? Že sme schudli. No a okrem toho? Sme kľudnejší, či nie? Hádame sa častejšie, či rovnako, alebo menej? Rovnako? Ale takto sme sa nedohodli. Nie, som Za trest bez jídla. Áno, za trest dneska nebude večera. A ty ako? Krásne. Čo chceš hranolky? Víš, už si vypýtala hranolky. A ako to máte s tým stresom, že keď sa dostanete do nejakého presu, alebo tak, jak to vnímate? Máte hlad? Vieš čo, áno, v emóciách, keď človek má emočný výkyv, že je človek v strese, tak dokonca ešte aj v pracovnom, mal som mať jednu akciu, ktorú mi zrušili, najprv mi zavolali, že platí, potom, že zrušili ju a ja som len tak chodil a telefonoval a rozprával som so Števkou a len som si uvedomil, že vlastne chodím okolo stola s ovocím a ďobal som stále, hej. A hrozno a slivku som si dal a tak ďalej a tak ďalej. Nie kvôli hladu, ale tým, že som emočne riešil, som bol trošku v takom strese pracovnom, zrušili to, potom to potvrdili, potom to zrušili, potom to potvrdili a tak ďalej, už som nevedel, kde je sever a som bol z toho taký vytočený, takže som si uvedomil, že vlastne ďobem jedlo, ale nie kvôli tomu, že ho potrebujem, že som hladný, ale presne emócie, stres a tak ďalej, hej, to je emočné jedenie. Alebo keď sa pochytíme kvôli niečomu, tak áno, Števka niečo ďobe, ja ďobem a rozprávame sa a vtedy si uvedomíme, prečo vlastne to ďobem, hej, a tak ďalej. Okľudňovač, no. Áno. Strašne nám pomáha, môžem vám dať radu. Pravidelne, keď sme vytočení, tak si pustíme Maok s láskou vesmírnou. Maoka, hej. Áno, to je naša pobytová pesnička. To skľudní, upokojí a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to nám funguje. Veľmi dobre, Sofienka už je na to alergická, lebo to pustíme a ona, že zase. A nepúšťame si to len keď sme nahnevaní, ale proste chceme pohodičku, chýba nám to dnes. Ja im to púšťam, keď sú nahnevaní. No. Super, Sofinka. Čikulka. Takže tak, to nám pomáha, ale ináč je pravda, že tie emócie, keď vám vykyvujú sa, tak to brutálne vie ešte vás vrátiť do tých starých programov.
neskutočne. Áno. A hlavne si to človek, len dobré je, keď robíte to jedenie vedome. Že aj keď ste v starých programoch a uvedomíte si, že jete, tak sa spýtajte, prečo jem. Kvôli tomu, že som hladný, alebo kvôli tomu, že to je nejaký program a tie emócie a tak ďalej. A naozaj nám sa 99,99999% prípadov stáva, že je to vlastne len emócia alebo len program. Lebo sme boli zvyknutí tak riešiť, hej, problémy, že sa človek naje alebo do niečoho džobe. Ale nikdy to nie je hlad. Nikdy to nie je hlad alebo niečo, čo by sme vlastne museli robiť. Tak si potom to uvedomí človek a prestane to robiť. A sranda je, ako na to prestane robiť, tak aj tá emócia odchádza. Tá zlá. Presne tak. To je super. Já bych chtěl připomenout, že velká svoboda na práně je, že tě ty emoce přestanou ovládat. Ty je prožiješ, To zoslabuje. ale neovládají tě. A to je nádherné pozorovat. To je veľká pravda, pretože aj keď sa vytočíme, čo nás vytočí, alebo sa pohádam, alebo sa do seba náhodou so Števkou pustíme v niečo nás, väčšinou sú to blbosti, ináč vždy sú vo vzťahu len blbosti, tak bola, kedy sme vedeli proste ísť do výtočky a hodinová hádka, krík kvôli tomu, aj vtedy sme si uvedomili, že boli také blbosti neskôr. Ale teraz to vieme zastaviť zrazu oveľa skôr. Ak sa na seba pozrieme a fakt sa budeme hádať kvôli tomuto. Ne. Hej, objmeme sa a ideme ďalej, hej. A veľmi často tie blbosti už ani nevyniknú, ani nevytrčia do toho vzťahu tak, že by spôsobili hádku, pretože si ich ani nevšimneme. Už pre nás nie sú zrazu dôležité. Hej. Že tie emócie sú oveľa stabilnejšie, oveľa stálejšie. Že to nie je... Dokonca aj pri cudzích ľuďoch. Vedeli sme sa strašne vytočiť nad hlúposťou iných ľudí, hej, keď vás niekto vytočí hlúposťou niečo. To štandardne mami naše, to bolo úplne typické. Mňa je mama a ju moja mama. Vedela vytočiť. A teraz zrazu sa nad tým zastavíme a povieme, že tie majú ten vek. A presne si povieme, musíme ich zobrať na Tenerife, alebo musíme ich zobrať na Prahu. Převýchova. Vychovať rodičov. Rodiče se musí vychovat. Do tábora. Pardon, v jednom filmu bylo, že rodiče se musí vychovávat od nejútlejšího věku. To o tom, že naozaj si uvedomujeme, že sú to aj u nich v ich prípade len programy, ktoré oni dostali od svojich rodičov a tí od svojich rodičov, alebo ktoré získali a vlastne sa čudujú, že jak to, že tie programy nám chcú vštepiť a my už sa ich nechytáme a nechceme ich vo svojom živote. To je super, lebo vlastne si to človek oveľa viac uvedomuje a veľmi často sa nám teraz stáva, že vlastne sa nad niečím vytočíme alebo všimneme si u tých mám a sa na seba pozrieme a začneme sa len smiať a povieme, to je aký program. Hej? Ale predtým by nás to vytočilo. Hej? A pôvodne prdeli, hej? Že jak toto môže a prečo a tak ďalej. A teraz si oveľa viac uvedomujeme, že to je len program tých rodičov a že my ten program máme úplne iný. A vidíme ho a nechceme ho tam. A to je super. To je tá láska, že už proste fakt neodsúdiš človeka, ale uvedomuješ si, že je to väčšinou spoločenské alebo rodinné programovanie, takže nemáš prečo ho nemať rád, hej? A presne to uvedomenie, jak sa zvyšuje proste každému z nás počas toho procesu, je, že stačí si to uvedomiť, rozhodnúť sa, že to už nechceš, a ono to odíde. A nepotrebuješ na to žiadne čarodejné techniky, abrakadabra a proste certifikáty a kurzy za 1000 €, ale proste si to uvedomíš, lebo je to zvýšenie úrovne vedomia. Ten celý proces, to, čo si popísal v skratke krásne, je vlastne vzostup vedomia. Ty si iba viac uvedomuješ veci. Viac si uvedomuješ, čo tvoje telo chce, čo tvoje telo nechce, čo tvoje telo potrebuje, čo ti robí dobre, čo ti nerobí dobre. Presne. Že presne, a viac si uvedomuješ, čo je skutočne pre teba dôležité. A čo v skutočnosti chceš vo svojom živote a čo nechceš. A presne, ak si povedala, že je to často naozaj len jednoduchá vec. Uvedomiť si to a povedať si áno alebo nie. Tej emócie, tej situácie a tak ďalej. Áno, ale to sa pekne rozpráva, keď, vieš, keď by sme neboli... Keď sme v kľude. Áno. Nie, tak myslím, že keď sme predtým, tak sme o tom vedeli rozprávať, ale nežili sme to až tak. Možno. Jak teraz to oveľa viac aj vnútorne cítim sa v kľude, nehovorím si len, že ukľudni sa, ale naozaj som v kľude a som v takom pokoji, že ja sa nechcem z neho niekým nechať vyviesť z toho pokoja. Vieš, že ten pokoj mám v sebe, oveľa viac si ho uvedomujem, oveľa viac ho cítim, viac samu seba si vážim, že
že ja sa nechcem už niekým nechať vyniesť z toho kľudu, z toho svojho vnútorného pokoja. Vieš, že ja to zase takto cítim. A pritom by sa mohla nechať vyniesť, lebo má len 53 kg. Ale... Dobre to robíš, dobre to skúšaš. Ale opravdu jsme vás chvilku neviděli, aj takhle přes obrazovku omládli Ešte jste. viac žiarite. A prostě je to pekné, jste mladí, prostě jste mladí. Úžasné, úžasné. Je to hezké se na vás dívat. My sa tak neuveriteľne tešíme z týchto krásnych vašich výsledkov a ľudí, keď vidíme po tých našich pobytoch a po tom, čo sa deje v tom éteri. Sebe vidíme furt, my jsme krásní, už to neřešíme, víš? A když vidíme další dvojici, která je taky pěkná, skoro jak my, je to takové hezké. Áno, áno, Rád vidím za sebou dobře udělanou práci, víš? áno. Krásne. Jaký výsledek, jako. Ale hovorím, prána je veľmi plodná a už veľa účastníkov, minulý mi 70-ročný účastník povedal mami, lebo cítil, že konečne sa znovu zrodil do svojho skutočného domova a veľa ľudí má ten pocit, že sa jednoducho vrátilo domov do tej skutočnej podstaty. Do rodiny. Tak iba upozorňujem, že brána je veľmi plodná a my to cítime. A že tie rodiny vlastne takto sa zakladajú v tejto energii. Tým už aj vy, že šírite proste ďalej túto energiu my týmito procesmi. A je to krásne, že aj teraz napríklad vy ste s nami iba cez obrazovku na jednej vlne, ale keď vidíte tu našich účastníkov, tak všetci cítia, že ste naša rodina. Hej? Nemusíte tu s nami tých 4000 km. do rodiny a prostě jste doma zatím. Áno, sme všetci doma a určite tí účastníci, čo už prešli našimi pobytmi a pozrú si toto video, tak budú Tak cítiť budou taky doma. túto rodinnú energiu. Áno, takže možno sa pripravte na nejaké messengerové správy a tak. A je krásne toto zdieľať. My radi zdieľame, takže ak budete mať niekedy nejaké otázky, píšte, radi zodpovieme. Ale ja chcem len povedať, že je to nebezpečné. Jak ste vravili, že ti hovorili, že mami, jak ti povedal ten 70-ročný účastník. Lebo aj my môžeme povedať, keď nám to povie, že vy ste omladli, tak ja poviem, že to nás spravil Peťo s Ivkou. Takto. Áno. Ďakujeme. Biolifting. Tá prána, tým, že je to vlastne tá spoločná energia, ktorá je medzi nami a je všade a tak ďalej a človek je možné s ňou byť vyživovaný a nech to znie akokoľvek divne, je fakt pravda, že ako náhle človek sa cíti, že je súčasťou tej energie, tak zrazu ktokoľvek, o kom vie, že je tiež súčasťou tej energie, tak ho bere ako takého brata. Alebo proste, to je jak proste, keď zrazu cítiš, že tento človek dýcha rovnaký vzduch, alebo je rovnaké jedlo, alebo vie, o čom rozprávam. Vie, o čom, čo cítim. Vie, že zrazu ten človek ti je oveľa bližší, pretože povedzme si úprimne, keby sme tieto veci, a toto video, aj keď bude teraz pozerať niekto, kto o práne v živote nepočul, neverí tomu, je to čistý pragmatik, steak je steak a tak ďalej a proste telo bez jedla zomrie. V živote nepochopí, o čom rozprávame, len kvôli tomu, že proste, a pritom je to len o jeho rozhodnutí. Hej? A že aj taký človek sa vie kľudne prepnúť a povedať, dobre, ja to vyskúšam a uvidím, či to je možné, a zrazu ten človek začne vnímať úplne inak tie veci. Preto to prepojenie tou energiou a to všetko, preto mám pocit, že to vytvára to rodinné prostredie, lebo zrazu proste máš pocit, že vieš, o čom rozprávam, vieš, keď niečo cítiš to podobne, tá optika je veľmi podobná a preto máš pocit, že zrazu si v kruhu rodiny medzi ľuďmi, ktorí ti rozumejú a to je super, to je skvelé. Ale pozor, naopak zažíva potom človek oveľa častejšie pocit, že keď je v tej bežnej spoločnosti medzi ľuďmi, ktorí to tak ešte nemajú, tak sa cíti niekedy osamotený. Tam práve, hej. Že... Ale naopak je super, keď z ostatných série, prečo tak vyzeráš, ako vyzeráš. Kompenzácia vďačná za to. Áno, to je také, že v tomto je to. Krásne. Ale nie, my tomu hovoríme prána k práne sa dá. A je to tak, že tie energie sa priťahujú. Proste nájdeš si blízkeho človeka a nemusí ani zrovna prejsť si pranickým prechodom ešte, ale už má blízko k tej energii, už to vedomie tam je. Tá úroveň vedomia, tá vibrácia, že je tá duša pripravená a
hovorím, že vždy sa aj zmení tá spoločnosť okolo teba. A preto my sme veľmi vďační a čím ďalej viac my máme na pobytoch páry a rodiny a v podstate skoro na každom máme rodiny alebo páry a my sme za to veľmi radi, že sa tie páry a rodiny ťahajú spolu a o mnoho rýchlejšie, lepšie sa rastie. A preto hovoríme, že je pomerne ľahké žiť sám, lebo ten vývoj vlastne nie je taký intenzívny, ako napríklad, keď osoba, riešite, pozeráte to optikou, že vieš si povedať tú spätnú väzbu, niekedy to nie je príjemná, niekedy je to oprávnená kritika, niekedy je to iba môj program, ale ten zostup je o mnoho rýchlejší aj v rodine. A hlavne, keď ste v tej energii, tak ona vás takto ladí a už vieš, že proste tú bytosť vedľa seba miluješ a jediné, čo teraz si ukazujete, je nejaký program, ktorý sa lieči. A vieš, že už to nie je problém, nie je to choroba, nie je to hádka, ale je to proste riešenie a liečenie, ktoré fakt sa zvedomuje. A v tom páre, v tej rodine, keď to takto máme, toto poňaté, tak ten život je zrazu šťastný a krásny. Áno. A sa to vzájomne lieči. Presne. A ja som si ešte uvedomil jednu vec, čo som si vlastne povedal v rámci tej prány, alebo toho prechodu, alebo celkovo tej situácie. A som to vlastne, o tom sa mi ešte, lebo my sa veľmi o tom často rozprávame so Števkou, čo ona cíti, jak ja cítim a tak ďalej. Či v rámci tých pocitov vnútorných teraz, čo sa dejú. Ale ja som si uvedomil jednu vec, ktorú vlastne som teraz, ani sme to spolu neriešili, po pobyte a aj pred ním, keď som meditoval, tak som zažíval krásne vstavy v meditáciách. Taký príjemný pocit, taký pocit lásky, taký toho kľudu, takých. A to mohla byť 2-minútová meditácia, krátka, len sa mi podarilo sa tam hlboko hneď dostať a tak ďalej. A pritom predtým som nebol žiadny jogín, aby si nemysleli teraz, že ten asi meditoval stále. Vôbec to není o tom. A zrazu, teraz keď si dám meditáciu alebo niečo na skľudenie, už mi tie stavy nechodili. A si hovorím, kurník, čo sa deje? Čo je zlé? A ja som si vlastne uvedomil, že ten pokoj vnútorný, ktorý som zažíval v meditáciách, mám už aj mimo nich. Čiže presne tak. Preto to nie je také výrazné v tej meditácii, pretože zrazu ten pokoj zažívam bežne. Už ho žiješ. No, už ten vnútorný pokoj, tú lásku, ten pocit, človek cíti bežne počas toho. Hej? A zase som si uvedomil, a to som vlastne ani zo Števkou neriešil, lebo minule som si tak uvedomil, že vlastne, kde som si to uvedomil pri rúbaní dreva teraz. Som chystal drevo na zimu a som si tak uvedomil, že aj napriek tomu, že fyzicky pracujem, inokedy by som reťak rúbal. Nakazené drevo, kopec, na čo musím to tu rúbať? A zrazu som to robil s takou láskou, s takou chuťou, s takým proste, každý som si tak chytil, hral, hej. A potom si zrazu si človek uvedomí, že presne, že tá meditácia, už preto nezažívam tie pekné stavy v tej meditácii, ktoré ma predtým tak šokovali, že konečne som utekal do tej meditácii, že idem si trošku skľudniť hlavu a zažiť tú lásku, ten mier, lebo zrazu to už je tu. Hej, že už to nemusím ísť preto do tej meditácii, ale tá meditácia je výborná na skľudnenie, také skoncentrovanie samého seba, ale zrazu ten pokoj, ten láskavý pocit a to všetko už vlastne človek má aj tak. A to je super. Promiň, ti přeruším. To byl takový útěk kdysi, jak když v pohádce do země krále Miroslava si utekl ten člověk zaspívat a pak rychle zpátky do toho života. Prečo áno, lebo sa mi to stávalo, vieš, že sa vytočíš človek, nie sa meditáciu, nie sa skľudniť a tam si potom zrazu človek sa usmieva, je mu dobré, skončila meditácia a znovu je v tom tých sračkách. A zrazu proste teraz to není. Proste už ideš do meditácií, idem si za tým dobrým pocitom, ja ho necítim, čo je? A však ja ho mám. Je super. Hej, takže on nepřichází. A on už je tady. Celou dobu šel se mnou. Hej, a to je vlastne taký ten velikánsky rozdiel v tomto, čo som si vlastne ešte teraz uvedomil. Že... No, ja to konkrétnejšie pomenujem. My sme absolvovali ešte školenie u Marka Girasu myšlenie úspechu a on tam uvádza takú emočnú škálu od -10 až po +10. A keď to definujem, alebo nejak vymedzím predtým, tak v tej -10 sme boli oveľa častejšie ako v plusových číslach. Dajme tomu v plusových číslach. A keď sme boli v nejakých plusových, tak niekde možno 0, 2, 3, 4, 5 bol super úspech. A teraz sme si uvedomili práve, že
sme oveľa častejšie v tých plusových hodnotách, málo kedy sklzávame do tých minusových, ale aj v tých plusových sme oveľa, ja neviem, by som vyššie. Že nás tam akože tak lebo on hovorí, že 4, 8 a tie 10, aj tie 10. On hovorí, že 10, že plus 10 to je taký stav blaženosti, a že až taká, že absolútne mier, pohoda, že všetko prijímáš a tak ďalej. A že tam je problém sa dostať a my sme práve teraz oveľa častejšie v takých úplne kľude. Hej, taký pokoj. Že vnímame, že sme práve na tých vysokých plusových číslach. Oveľa častejšie. A dlhodobejšie. Že není to len také, že vyletel som, mám radosť. Áno, tým pádom, aj keď ťa niečo vytočí. Úspechu, ale že sme dlhodobo v tých plusových vysokých číslach, že tak sa cítime proste v láske, v miery, v pokoji, v radosti. Proste. A tým pádom, aj keď vás niečo vytočí, tak nepadnete z plus 10 na minus 10, ale sklznete na plus 3, padnete, hej. Ale stále ste plusových, hlavne už nemáte taký stav blaženosti, ak ste mali predtým, alebo ten super pocit, ale stále je to OK. Predtým, keď sme boli na plus 3 a zrazu nás niečo vytočilo, sme skočili na minus 5 a boli ste naštvatí, sed vás štval, neverili ste si, boli ste nervózni na všetko okolo seba a teraz to proste už tak nie je. Aj to je velikánsky rozdiel, hej, ktorý si všímame v rámci toho, čo sa nám deje vlastne v živote. Takže to je super. Mě napadá, vlastně dneska je první skupina, která vás vidí na našich kurzech. Ale určitě není poslední, protože to je nádherné sdílení. My už vás vlastně nepotřebujeme, my si vás nahrajeme. Ja mám také podozrenie, že sa tento stav bude ešte vyvíjať a veľmi radi pozdieľame, lebo predsa len po tých 2 mesiacoch, po pol roku, po roku to vedomie stále ide ďalej a ďalej tá hĺbka. Hovorím, že my sme s Peťom toho narozprávali za posledné 3 roky, čo máme kopec videí a my sme tak vďační za to, že sa otvárajú ďalší a ďalší pránisti do sveta, ktorí dokážu inšpirovať a presne preto, že máme radi ľudí a chceme, aby zažili to isté a nechceme si to nechať pre seba a tá inšpirácia fakt siaha do ďalekých svetov a nikdy nevieš, kto si to pozrie, komu to zmení život, komu či zachráni zdravie alebo vzťah, alebo celkovo proste celý životný štýl, život. Takže toto všetko, čo si povedal, je absolútne nádherný, pre niekoho možno zázrak, lebo fakt, keď sa na to človek povie zvonku, že toto takéto zmeny po mesiaci a pol, po nejakom pobyte alebo po nejakom procese, no ono sa na to pripravujeme už dlho. Ten proces vlastne je iba také vyvrcholenie toho, čo si zaslúžime. Takže všetci dobrí ľudia si to zaslúžia. A ja ešte do toho skočím, ešte mi napadla jedna vec, že našou najväčšou prekážkou v rámci toho, alebo nie prekážkou, v hlave, čo sa my často programujeme, a to zase sú tie programy, ktoré nám celý život nikto dáva, že my si programujeme, že aj ten prechod musí mať isté pravidlá. Hej, my si programujeme, že to musí byť nejaký krok za krokom, treba meditovať, treba hento. A ja som si vlastne uvedomil, že vôbec to nie je o žiadnych pravidlách. Proste nedávajte si ľudia pravidlá, nedávajte si program a nerobte si kroky. Nechajte to plynúť tak. Proste nechajte zrazu len tak, že povedzte si, ja chcem žiť, alebo teda byť živený pránou a chcem zažívať to, čo mi tá prána prinesie a nechajte to ísť. A keď zrazu budete mať pocit, že teraz si chcem ísť zameditovať, tak si choďte zameditovať. Keď budete mať pocit, že chcem cvičiť každé ráno, tak cvičte. Ale nerobte si program. Teraz musím každé ráno si zacvičiť, aby to bolo OK, veď musím telo predsa držať v zdraví. Aj duša musí byť zdravá, takže potom pôjde meditácia. Hej. A potom, samozrejme, musím byť dobre naladený celý deň, pretože ako si ten program urobíte a z nejakého dôvodu vám to nevyjde, dostávate sám seba do stresu, že aha, už mi to nevychádza, sakra, asi zo mňa nebude pránik, takto to nedám. Hej. Presne o tom sme sa dnes bavili. Áno, na práne sa proste nič nemusí. Nemusíte, neriešte to, neplánujte, nerobte to. Proste len jediné, čo si naplánujte je, že chcem prejsť na pránu. Hej. Chcem byť na práne a to je všetko. A všetko ostatné nechajte tak. Proste nech to príde. Ja som napríklad nemeditoval už 2 týždne alebo týždeň. Hej. Ale len kvôli tomu, že zrazu mi to nedávalo to, čo som cítil predtým. Hej. Ten pocit blaženosti a tak ďalej, taký ten príjemný pocit, kde človek zrazu má mimovoľný úsmev a nevie prečo. Hej. A potom si uvedomí človek, že vlastne pretože už to zažívam aj tu, teraz.
keď potrebujem koncentrovať hlavu, tak si zameditujem len tým, že zavriem oči a proste sa ukludním vnútorne. Ale nepotrebujem na to ísť na nejaké hlbšie meditácie alebo nejako si teraz pustiť hudbu a teraz 20 minút ma nevyrušujte. Čo sa mi stalo na začiatku po prechode. Som si pustil hudbu, meditáciu, začal som meditovať, hej. Zrazu mi zvoní telefón, kuriér. Som vypol hudbu, išiel som vybaviť. Vrátil som sa, dobre, už to hádam dám, veď potrebujem tú meditáciu, hej. Pustil som tú meditáciu, na to niekto zvoní na bráne. Poštárka. Tak som to vypol. Kľud, kokos, to vybavíš, tak som si vybavil poštárku, ďakujem za výborné. Vypol som si zvonenie, vypol som zvonček, pustil som si meditáciu, na to sa zobudil Kupko. Po hodine Sofia prišla za mnou, tatino, medituj v tomto prostredí, hej, kokos, nasratý som bol jak brigadír, no zažiť stav blaženosti, to sa proste nedá. A to bola jediná blbosť, na čo som si to plánoval. Veď si to proste tak nemedituj. Myslím, že čas Bolo si to treba aj zmeditovať. Hej, presne. Proste úplne len si to človek uvedomí, že neplánuj to proste. Nechaj to tak, jak to má ísť. Proste máš tak vybav kuriéra, zaval si toto, povenuj sa deťom a potom meditujete, presne, lebo si som povedal trošku, každý deň si nájdem 10 minút na meditáciu a meditujete a v duchu si hovoríte, a v duchu vám hodí stále myšlienka do hlavy. Chod sa hrať so Sofinkou, je tam sama. Kupko, spí so Števkou. Chod sa hrať so Sofinkou, je tam sama. A vy to odháňate, nie, teraz je čas na moju meditáciu. Nie. A pritom si potom uvedomíte, že jaká blbosť? Na čo? Hej? Tak sa presne idem hrať so Sofinkou a tak ďalej. A potom máte pocit, že chcete sa skoncentrovať, tak na chvíľku zatvoríte oči, trikrát si dáte si mini rýchleho Wim Hofa, alebo ja neviem čokoľvek, a zrazu zistíte, že je to OK, že vôbec to nepotrebujete a ten zážitok, ktorý zažijete s tou dcérou, je oveľa viac ako tá 10-minútová meditácia. Hej? Ten je úsmev, to, čo vám povedala a tak ďalej a zrazu zistíte, že to čaro je úplne inde, než v tých veciach, ktoré človek si naprogramuje. Čiže neplánujte si prechod na pránu, ako bude vyzerať. Nechajte to na ňom. Hej? To som len chcel povedať. Super. Máme tu práve maminku s 2 deťmi vlastne vo vašom veku a presne toto sme riešili, hej, že vlastne ako sa dá byť v kľude a meditovať s 2 deťmi. Takový rušivé elementy. Ona se nám omlouvala. Ona přijela, promiňte, já jsem vám přijela na kurz, ale já mám rušivé elementy. To sme vybrali tak presne. Keď sme išli na pobyt s vami, tak sme si hovorili, Ježiš, máme tam jediné tie 2 deti. To zase všetci budú hovoriť v duchu si, že Ježiš, to nás sem ťahali tie 2 decká. To tu, jak sa to koncentrovať, tak ďalej. A nikto to neriešil. Pre všetkých to bolo proste, otvorili oči a tam vysmiate dieťa, tak si bral, že Ježiš, aký dar, hej? A takže to bolo super. Čiže a Števka, radu pre tú mamičku máme, tu je Števka, hej, kojí malinkého, aby ste vedeli, kto, hej. Ale ona hovorí, že ona medituje, keď zaspí. Keď deti zaspia, tak ona si vtedy dá takú krátku meditáciu, alebo tak proste vypne hlavu. Ona si pustí z YouTube a vždy zaspí pri tej meditácii, ale upokojí tie myšlienky a tak ďalej. A to stačí kedykoľvek cez deň urobiť. Keď proste máte pocit, že je toho veľa na vás, a deti sa hrajú, tak si na chvíľku sadíte a len zhlboka dýchajte a dajte si len, uvoľnite sa. To nemusí byť meditácia. Skľudnite len tie myšlienky, ten pocit, aby ste do seba dostali ten pocit, že je všetko v poriadku. To je dôležité. Aby ste mali vnútorný pocit, že je všetko OK. Všetko je tak, ako má byť. A keď to nie je OK, tak to má byť. Ne? Že to tak má byť. Presne tak. Presne tak, že byť OK, aj keď to není OK. Presne sme sa o tom aj bavili, že je úplne v poriadku sa nasrať, byť vytočený, smutný a unavený. Proste iba niekto nám povedal, že to proste v živote nemáme mať a máme proti tomu bojovať a máme mať voči tomu odpor a chcieť byť stále šťastný a vystrelený v podstate, ale to nie je možné. A keď si dovolíme na chvíľku prejaviť tú emóciu ako tie deti, tak oni sa o minútu zase smejú. A je to v pohode. A tá emócia proste sa vyplaví, vypustí a nemusíme ju v sebe držať ďalších 10 rokov, akumulovať ju a potom ju prskať na našich najbližších. Takže je v pohode nebyť v pohode a potom budeme viac v pohode. Lebo čím viac je človek v pohode, aj keď nie je v pohode, tak vlastne
Nie, lebo je to o tom, že keď si zrazu poviete, že byť vytočený je v poriadku, veď mám na to právo, prečo by som sa nemohol vytočiť, x ľudí sa vie vytočiť, prečo by som sa ja nemohol vytočiť, tak zrazu sa nebudete vytáčať, pretože to už bude v pohode. Hej? Presne tak. To je, To je ten zázrak. no, to je úplne na to presne, že zrazu proste lebo bola, kedy človek, keď sa vytočil, tak si hovoril, no výborne, teraz som už vytočený, a toto som potreboval. Alebo to není v poriadku, že som vytočený. Tlak mi stúpne, všetko je na prd teraz, nervózny som, ale zrazu, keď si to dovolí, hej, že si dovolí byť vytočený, tak zrazu sa vytočí, ale to prejde oveľa rýchlejšie, pretože zrazu povie, že to je v poriadku. Samozrejme, nie, že medzi tým niekoho zabije a povie, zdobodá nožom a povie, To je v poriadku, to je v pohode. Nie, ale tie bežné veci, ten odpor voči sám sebe, voči tomu, akému som skutočne, aká som skutočne a čo skutočne cítim, to je to potláčanie. Takže toto, keď sa uvoľní a keď si to dovolím, tak predsa len potom fakt stúpam vyššie a už to jednoducho na budúce nepríde. Ale nemusíme to robiť s tým zámerom, že teraz si to dovolím, aby to odišlo, lebo to nechcem. To není ten správny zámer. Prostě více rád dovoliť si to. Dovoliť si dovolenou a dovoliť si to byť vytočený. Dovoliť si to. A to je jenom sebeláska a sebehodnota. Sebeláska, presne Peťo, to, jak si povedal, pretože prána začína tam, v tom bode, že musíte prijať samého seba a začať sa mať rád taký, aký ste. To je ten prvý... No a to je proto, protože když nespíš do rána a jsi sám se sebou, tak musíš mít se sebou dobrý vztah, jinak to se nedá vydržet. Tak, presne. To je, ja to hovorím, že prijať sám seba, to je jak prvá masturbácia. Proste urobíš a povieš, wow, hej? A to je presne o tom, že keď človek nelúbi sám seba a má pocit, že toto robím zle, jak sa máš prijať niečomu alebo otvoriť niečomu, keď to má prísť do niečoho, čo je podľa teba celé zle. Hej? Jak obľúbený nápoj chceš si naliať do deravého pohára, ale ten pohár je deravý, no nevadí, nejako to vyskúšam, snad tam udrží tá voda. No neudrží, hej? Proste musíte sa prijať taký, aký ste, keď máte niečím nesúhlasíte, tak to berte OK. Niečo vám vadí, tak to prestaňte riešiť. Neriešte to proste, je to tak, na sebe to musím prijať. Ako náhle toto príjmete a začnete ľúbiť samého seba, tak dajte priestor na to, že tá energia príde, pretože už nemá dôvod niekade vytekať a niekde byť blokovaná, pretože aj to príjmate logicky s tým všetkým úplne prirodzené. A to je ten prvý krok presne. Na tej práne, že prestaňte riešiť samého seba a to, čo je v poriadku a hodnotiť si to, len sa proste príjmite taký, aký ste a s tým, čo ste a všetko je tak, ako má byť. A všetko je v poriadku. Či ste vytočení, alebo máte pravidelné migrény, presne, ako náhle si v hlave hovoríte, no jasné, nemôžem robiť toto, lebo príde migréna a ona príde. Hej? Ale ako náhle urobíte niečo a nebudem to riešiť, lebo príde migréna, skrátka poviete, OK, je to prirodzené, tak sa vytočím na čo. A zrazu to vôbec neriešite a migréna nepríde, lebo vlastne si to neprogramujete. A Šivka mi hovorí, že už stačí, dobre, už som Já si tady připadám jak na mezinárodním festivalu a tady slyším překlad do němčiny ještě. Prostě, jak je to vážené tady ta situace obrovský. Ve Španělsku, západ slunce, překlad do němčiny. Prostě je to zábavné a je to ze života. A prostě má to tak být, půjde to do světa všichni. Je to skutočné. Takže je to skutočné a v tom je ten zázrak, ktorý sa stáva skutočnosťou. A jak se říká, to není program, v nejlepším se má přestat, tak můžeme třeba, pak je to teďka v nejlepším. Určite. A určite to nie je naposledy naše stretnutie. Takže ďakujeme krásne za úprimné a nádherné zdieľanie. Ďakujem. A vieme, že je to iba začiatok a bude to už iba lepšie a lepšie. A my moc děkujeme, protože dneska jsme neměli na večer žádný skupinu. Ale toto bolo naplánované už dopredu zase. Takže jako potom si napiš žádost o mzdu, protože vlastně z nás z nás trošku jako mohl. Super to, že máte pocit, že všetko, čo je dobré, že by ste chceli dávať, že vôbec, ja mám pocit, ja robím stand-upy, kde tiež mám pocit, že to ľuďom pomáha. A ja po tom, čo som na práne, mám pocit, že by som sa to nemal pýtať peniaze. Lebo mám pocit, že by som to mal dávať len tak, že to tak má byť. Hej, tak ďalej. Ale na druhej strane je super, že tá prána dáva presne ten pocit, ktorý, neviem to teraz presne opísať, ale ten pocit, že
že robíte niečo správne. Viete, to je strašne dobrý pocit. Celý život ľudia potrebujeme uznanie, aby nás niekto pochválil a tak ďalej. A zrazu vám to vnútro hovorí, že robíš to dobre. Že je to tak fajn a tak ďalej. To je najkrajší pocit, aký môže človek získať. Že zrazu to je fajn. Každá květka je to znает. Ja? Připravuju se na příští seminář už. Prostě je to ono. Ruský. Ty to víš, Ruský festival. ty to žije. A Presne tak. kedy príde ruský festival? No my máme online vysielanie na ruský pranický festival, vlastne taký najväčší celosvetový, lebo sme tam nechceli cestovať do Moskvy, lebo som tehotná. A tak A v Moskve chladno. Oni od 4. do, myslím, 14. sa dá, myslím, že aj online pripojiť na Prana Slot, vlastne najväčší celosvetový pranický festival, kde budeme mať pár hodín zdieľania tiež v tých procesoch, takže to bude taká príprava. Tak Peťo sa učí a pripomína si ruštinu, Aha. ale myslím si, že mne prišlo, že všetky tie jazyky ďalej sa už budeme fungovať viac telepaticky, takže už nie je treba sa všetko tak učiť, ako to bolo v tých starých školách, tak krkopotne a krvopotne a už to pôjde všetko tak jednoduchšie. Takže jak ide prána, tak ide všetko, čo bude treba vedieť, tak budeme vedieť. Predstav si, aká to doba, vieš, že bude takéto online vysielanie, niekto si pustí záznam a tam všetci budú ticho len sedieť a pozerať na seba. Áno, do očí. Ale víš čo, ono sa to k tomu blíži. On bude klikať ten človek pri počítači, nejde mi zvuk, ja nič nepočujem. A tam je to v poriadku, komunikácia prebieha, vieš. Tréning jasnozrivosti, ale vieš čo, no sa to k tomu blíži. Keď chceš vidieť energiu toho, čo pozeráš, tak si vypni zvuk a pozri sa na tých ľudí, ako vyžadujú. A vtedy môžu hovoriť, čo len chcú, ale ty si pekne nacítiš vlastne, či je to ako tvoja energia, alebo nie. To je tiež taký krásny test. A jak říká Iva, vlastně naše kurzy už budou v tichu. Bude online, kde si to lidi naučí a pak už tady na sebe budeme hledět, vlastně, ale budeme vědět. Budú tiché pránické pobyty. Ano. Ešte nie, ale bude už druhá verzia, druhý stupeň. Protože já jsem Petr Tichý a v Krásné Horce ta ulice se jmenuje Tichá, takže to bylo tiché pobyty, ulice Tichá Ja už vidím a to bude krásné. Ja už vidím tú videopozvánku z vašej strany, len sa objaví obraz, vy tam sedíte a že... A skončí videopozvánka. Ešte, že... Počuj, ty keď budeš robiť pranický stand-up, tak daj vedieť, určite všetci prídeme. A kdybyste chtěli pomoct třeba, tak my přijdeme a pokecáme s tebou o něčem. Narúbame ti drevo, teda. Áno. Peťo narúbe drevo a ja pokojím, takže... Jak ti podelené. Môžeš to vynahradiť. Někdo poklidí. Je, že podojím. Podojím. Pokojím, no však po slovensky. No krásne, Peťo, Števka, Sofii, Jakubko, ďakujeme za tento krásny večer, inšpirujúci. Verím, že není posledný. Števka, ešte chceš nám niečo pozdieľať? Ešte něco nám. Už si uspala, už spala asi Jakubka, hej? Ešte nie, Ešte ale... nie. Ona už si počujem, jak skončí sa, že veľa si rozprávala. Hej, veľa rozprávala. Bolo to dokonalé. Nemusel. A je to dokonalé. Vždy to, čo má odznieť, tak odznie a už sa iba z toho tešiť. Verím, že toto bude fakt inšpirovať ďalších ľudí a ďakujeme za to vzdelanie. Tak sa tešíme na budúce. Palce, a hlavne teda, že držíme všetky palce. My ďakujeme za možnosť, že sme mohli porozprávať a len želáme všetkým, aby to prijali, všetko príjmali tak, jak to ide. Neplánujte si, proste len sa otvorte a povedzte si, že proste to ide a príde to a ono to príde. Je to v tomto super, jednoduché. Ďakujeme. Vidíme sa na Tenerife. Wiedersehen. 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 Ahoj. Gute Nacht. To prý ten.